oblasť. Stretávame sa na 12. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov 9. Program obecného zastupiteľstva bol vyvesený na webovej stránke obce, ale nakoľko pán poslanec Smolár žiada doplniť program o ustanovenie preventivára požiarnej ochrany a schválenie členov kontrolnej skupiny, pýtam sa poslancov, či súhlasia s tým, aby sme tieto dva body zaradili do dnešného rokovania. Ďakujem. Na základe tejto žiadosti musíme zrušiť pôvodný program. Dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure ruší program zasadnutia otvorenie, kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov a obyvateľov. Pošta žiadosti o kúpu pozemku LIV EPI. Je tu žiadosť o udelenie súhlasu s usporiadaním kultúrno-spoločenského podujatia MP Logistik SRO, žiadosť o odkúpenie pozemku Pavol Čechánek, žiadosť o odkúpenie pozemku Dušan Fojko, žiadosť o odpredaj pozemkov inžinier Peter Roth, žiadosť o odkúpenie pozemku Lubomír Vaceka, žiadosť o odkúpenie pozemku Kristýna Brančíková, žiadosť o odkúpenie časti obecného pozemku Milan Macejka, diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Dovolím si navrhnúť znenie nového programu dnešného zasadnutia. Otvorenie, kontrola plnenia uznesenia a odpovede na dopyty poslancov, odpovede na dopyty obyvateľov obce z predchádzajúceho zasadnutia, správa o kontrolnej činnosti, potom tu máme ustanovenie preventívara požiarnej ochrany, schválenie členov kontrolnej skupiny. V pošte máme žiadosť o kúpu pozemku a prerokovanie v zastupiteľstve obce, LIV EPI, žiadosť o udelenie súhlasu s usporiadaním kultúrno-spoločenského podujatia Rokový festival. Máme tu žiadosti o odkúpenie pozemku Pavol Čechánek, Dušan Fojtl, inžinier Peter Roth, Lubomír Macejka, Kristýna Brančíková, Milan Macejka, diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za prijatie dnešného programu. Ďakujem. Za overovateľov navrhujem poslancov pani Ľubicu Uhrovú a Branislava Baláža. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo dvaja poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice. Ďakujem. Zápisnicu bude vykonávať Martina Sikorová. Dovolím si vás oboznámiť s kontrolou plnenia uznesení. Kontrola plnenia uznesení bola vykonaná 13. januára 2020. Uznesením číslo 99 z roku 2019 bol schválený program rokovania obecného zastupiteľstva dňa 9.12.2019. Uznesenie číslo 100 z roku 2019 obecné zastupiteľstvo schválilo za overovateľov zápisnice Juraja Smolára a Petra Boka. Uznesenie číslo 101 obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure zobralo na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii nezostávajú žiadne uznesenia. Uznesenie číslo 102. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu z kontroly bežných výdavkov na pohonné hmoty. Uznesenie číslo 103 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu o výsledku kontrol, plnenia povinností pri zverejňovaní povinných informácií podľa paragrafu 5. Zákona číslo 211 z roku 2000 o slobodnom prístupe k informáciám. Uznesenie číslo 104 z roku 2019 obecné zastupiteľstvo
schválilo plán kontrolnej činnosti na prvý pol rok roku 2020. Uznesenie číslo 105 z roku 2019 obecné zastupiteľstvo schválilo všeobecne záväzné nariadenie obce Božský svätý Jur číslo 2 z roku 2019, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie obce Božský svätý Jur číslo 1 z roku 2018 o poskytovaní dotácií z rozpočtu obce Božský svätý Jur. Uznesenie číslo 106 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo schválilo všeobecne záväzné nariadenie obce Božský svätý Jur číslo 3 z roku 2019 o miestnych daniach. Uznesenie číslo 107 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo schválilo všeobecne záväzné nariadenie obce Božský svätý Jur číslo 4 z roku 2019 o miestnej dani z nehnuteľnosti. Uznesenie číslo 108 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo schválilo všeobecne záväzné nariadenie obce Božský svätý Jur číslo 5 z roku 2019 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Uznesenie číslo 109 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo v Božskom svätom Jure schválilo rozpočet obce na rok 2020. Uznesenie číslo 110 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu rozpočtu obce na roky 2020 až 2022. Uznesenie číslo 111 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo schválilo dotáciu pre rímskokatolickú cirkev farnosť Božský svätý Jur vo výške 1500 eur. Uznesenie číslo 112 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo v Božskom svätom Jure schválilo dotáciu pre rímskokatolickú cirkev farnosť Božský svätý Jur vo výške 250 eur. Obecné zastupiteľstvo, uznesenie číslo 113, obecné zastupiteľstvo schválilo dotáciu pre futbalový klub Božský svätý Jur vo výške 15 500 eur. Uznesenie číslo 114 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo schválilo dotáciu pre dobrovoľný hasičský zbor Božský svätý Jur vo výške 1400 eur. Uznesenie číslo 115 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo schválilo dotáciu pre detský folklórny súbor Juránek vo výške 5000 eur. Uznesenie číslo 116 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo v Božskom svätom Jure schválilo dotáciu pre Slovenský červený kríž, územný spolok Božský svätý Jur vo výške 650 eur. Uznesenie číslo 117 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo v Božskom svätom Jure schválilo dotáciu pre atletický klub Božský svätý Jur vo výške 4500 eur. Uznesenie číslo 118 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo schválilo dotáciu pre stolnotenisový klub vo výške 300 eur. Uznesenie číslo 119. Obecné zastupiteľstvo v Božskom svätom Jure schválilo zmenu rozpočtu obce číslo 5 z roku 2019 na rok 2019. Uznesenie číslo 120. Uznesenia od čísla 120 až po 127 sa týkalo schválenia finančných prostriedkov z rezervného fondu. Uznesenie 120 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo schválilo použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu vo výške 16 049,72 eur na odvodnenie areálu základnej školy s materskou školou Božský svätý Jur. Uznesenie číslo 121 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo schválilo použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Božský svätý Jur vo výške 1080 eur na program odpadového hospodárstva. Uznesenie číslo 122 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo schválilo použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Božský svätý Jur vo výške 81 859,55 eur na vybudovanie sieti v Novej IBV. Uznesenie číslo 123 z roku 2019. Obecné zastupiteľstvo v Božskom svätom Jure schválilo použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Božský svätý Jur vo výške 3228 eur na elektrický kotol do kuchyne kultúrneho domu. Uznesenie číslo 124 z roku 2019.
Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schválilo použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Borský Svätý Jur vo výške 21 626,21 € na multifunkčné ihrisko. Uznesenie číslo 125 z roku 2019 obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schválilo použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Borský Svätý Jur vo výške 66 899,63 € na hasičskú zbrojnicu. Uznesenie číslo 126 z roku 2019 obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schválilo použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Borský Svätý Jur vo výške 2461,79 € na rozhlasovú aplikáciu Florian na osade Tomky. Uznesenie číslo 127 z roku 2019 obecné zastupiteľstvo schválilo použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce Borský Svätý Jur vo výške 968,40 € na zakúpenie chladničky do kuchyne kultúrneho domu. Uznesenie číslo 128 z roku 2019 obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schválilo plán zasadnutí obecného zastupiteľstva v roku 2020. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu z uznesení s tým, že v evidencii nezostávajú žiadne uznesenia. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ja som ešte tej aplikácii zboria, no. Len pre tom, to je pre celú obec. Tam uznesenie 126, schválenie dotazu pre tých 2461 €, to je pre celú obec. Aplikácia nie, bolo povedané, že pre... Áno, pre osobu Tomky, áno. Nie, to je pre celú obec. Na Tomky. No, to je... Rozšírenie. Potom ale to súvisí s tým Florian. To je Florian, aplikácia, ktorá zabezpečuje hlasovanie automatizované, kde sa nahrája hlásenie a vyhlási sa. Áno, máme Floriana, ale to bolo pre Tomky. Na to, aby tam chytili ten lepší signál. Rozšírenie. Áno, dávam hlasovať. Vážení poslanci, poprosím, hlasujme. To je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Vážení poslanci, vážení občania, vyjadrím sa k článku, ktorý bol uverejnený na sociálnej sieti a bol podpísaný niektorými poslancami. Jedná sa o vývoz žumpy. Táto téma je momentálne veľmi populárna a aktuálna. Stala sa najzaujímavejšou pre niektorých poslancov a občanov, ktorí evidentne a cielene poškodzujú moje meno. V roku 1987 Miestny národný výbor vlastnil dve nejazdné vozidlá, jednalo sa o nákladné vozidlá. Ale z kratochvíľ ich opravil a drobná prevádzkareň pri MNV v Borskom Jure vykonávala nimi služby pre občanov, boli to dopravné služby vozidlom Avia a vývoz fekálií vozidlom Praga V3S. Tieto služby boli vykonávané do roku 1993. V roku 1995 vtedajší starosta ponúkol na odkúpenie nepojazdné vozidlo Lias, ktorým boli vyvážené fekálie od občanov na predaj. Od toho roku robila firma Nákladná doprava Kratochvíľ služby pre obec a občanov. V roku 2007 som nastúpila do funkcie starostky obce Borský Svätý Jur. Do roku 2019 nebolo žiadne výberové konanie na vývoz odpadových vôd, pretože služby firmou Kratochvíľ boli vykonávané kvalitne, včas a dôležitým atribútom pre mňa ako starostku obce bolo, že neboli žiadne negatívne podnety od občanov na túto vykonávanú službu, ktoré by nasvedčovali tomu, že firma si neplní svoje povinnosti. Spokojnosť občanov sa potvrdila tým, že na spomínané služby nebola zaevidovaná žiadna písomná ani ústná sťažnosť. Na začiatku roku 2019 pán Jan Vlk priniesol na obec ponuku na vývoz fekálií, kde cena bola o 3 eurá vrátane DPH nižšia na jednom vývoze, ako mala firma MD Kratochvíľ. Pán Jan Vlk mal záujem o vývoz odpadových vôd len obecných budov, nebolo jeho prioritou poskytovať službu občanov Borského Svätého Jura,
ale jeho záujem bol výhradne o obecné budovy. V spomínanom liste ma poslanci osočujú, že som nevyhlásila výberové konanie na vývoz odpadových vôd. Áno, nevyhlásila som. Moje dôvody boli nasledovné. Objem nádrže vozidla na vývoz odpadových vôd pána Jana Vlka bol objemom menší ako nákladné vozidlo firmy Nákladná doprava Kratochvíľ, čo v konečnom dôsledku nasvedčovalo tomu, že ceny nie sú podstatne odlišné. Pán Jan Vlk vykonával v tom čase medzinárodnú kamionovú dopravu, nemal žiadného zamestnanca, ktorý by mohol danú službu pre obec vykonávať. Jeho ponuka nesplňala adekvátne kapacitne vývozné možnosti, aby poskytla služby pre obec. Aby sme vyhlásili výberové konanie, museli by sme dokazovať prečistenie odpadových vôd na vývoz do čistiarne odpadových vôd, s ktorými pán Jan Vlk doteraz nemal uzatvorenú zmluvu, čo potvrdzovalo, že túto zmluvu riadne nedoložil do spomínanej žiadosti. Je rok 2020 a vzhľadom na situáciu, ktorá nastala, bude v čo najkračšom čase vyhlásené výberové konanie. S výsledkom výberového konania budete oboznámení, nakoľko bude uzatvorená zmluva a táto bude zverejnená na web stránke obce. Firma Nákladná doprava Kratochvíľ bude pre obec vyvážať odpadové vody do ukončenia výberového konania a tieto odpadové vody bude vyvážať do čistiarne odpadových vôd, čo naďalej zabezpečí plynulý chod obce. Dovolte mi, aby som sa pár vetami vyjadrila aj k ukončeniu poskytovania služieb firmou Nákladná doprava a Kratochvíľ. Podnetom na ukončenie spolupráce boli neustále bezdôvodné ataky niektorých poslancov a občanov Horského svätého Jura, ktoré častokrát hraničili s urážkami, osočovaním a neprimeraným vyjadrovaním sprevádzaným invektívami nielen na majiteľa firmy, ale aj na moju osobu. Boli vykonávané dehonestujúcim spôsobom, prostredníctvom slovných a písomných urážok, ohováraním, špinením môjho mena po dedine určitými osobami so zavádzajúcimi informáciami, nepodloženými jediným priamým preukázateľným dôkazom. Problém kanalizácia. Kanalizácia je skutočne mojou prioritou, za ktorou si stojím. Informácie nezamlčujem, ba práve naopak, informujem poslancov o všetkom, čomu svedčí aj fakt o tom, že sme mali rôzne stretnutia s viacerými odborníkmi, ktorých názory sa častokrát rozchádzali a boli sme vždy ovplyvnení daným odborníkom o výhodách práve ich voľby kanalizácie, čo nám ale v konečnom dôsledku bolo práve zase iným odborníkom vyvrátené a tak nastávali rôzne debaty a konšpirácie o danej problematike, čo tiež prispelo k oddeľovaniu nášho cieľa. Na kanalizácii sa pracuje, nikto z vedenia obce ani poslancov nemá záujem, aby sa kanalizácia nevybudovala. Ja sama nerozhodujem o takejto závažnej téme, ani o type kanalizácie, ani odborníkov, ktorí by nám pomohli sa dostať z blúdneho kruhu, ktorý trvá už dlhšiu dobu. Ak by mi skutočne nezáležalo na vybudovaní kanalizácie v našej obci a správnemu rozhodnutiu o type kanalizácie, prečo by som pozývala pred poslancov rôznych odborníkov a venovala tomu také enormné množstvo svojho času pri stretnutiach na pracovných poradách a poradách práve so spomínanými odborníkmi. Výzvy, ktoré doteraz vychádzali, boli pre obce na 10 000 obyvateľov a 2 000 obyvateľov. Na jeseň bola vyhlásená výzva pre obce do 2 000 obyvateľov, do ktorej sme sa však nemohli zapojiť, nakoľko nemáme projektovú dokumentáciu a stavebné povolenie. Druhé kolo bude vo februári, kde sa takisto nemôžeme zapojiť z vyššie spomínaných dôvodov. Doteraz bolo budovanie kanalizácie skôr politickou otázkou. Sami vidíte, ako to na Slovensku chodí, ako to toho času je. Pevne verím, že zvíťazí zdravý rozum a nenávratné finančné prostriedky budú smerované tam, kde majú ísť, do miest a obcí. Dovolím si vás oboznámiť s príspevkou, ktorý napísal pán farár na základe svojich osobných zistení. Prečo nemáme kanalizáciu? Už sa o nej hovorí od roku 2006 a starostka nič nerobí. Už dávno sme ju mali mať. Takéto hlášky sa objavujú na Facebooku aj vo vyjadreniach obyvateľov našej obce. Svedčia však o neznalosti problému alebo neracionálnych pohnútkach.
Aby som si vedel utvoriť na vec názor, pogooglil som na stránkach ministerstiev susedných obcí BVS, Čosenica i spravodajských médií a zozbieral som tieto fakty. Pri vstupe v Slovenskej republiky do EÚ sa zaviazala, že do roku 2015 sa vybuduje verejná kanalizácia v obciach, ktoré majú nad 2000 obyvateľov. K tomu sa majú využiť dotácie z eurofondov, pričom spolúčasť obcí musí byť minimálne 5%. Preto obce s nižším počtom obyvateľov doteraz dotácie na budovanie kanalizácie čerpať nemohli. V obciach, kde sa kanalizácia vybudovala, však nepokrýva celé územie a všetkých obyvateľov. Napríklad v Bolskom Mikuláši, ktorý má počet obyvateľov 3900, bolo do novej kanalizácie, ktorej vybudovanie stalo asi 750 tisíc eur, spolúčasť obce bola takmer štvrtina nákladov, bolo na kanalizáciu napojených 70 domov. Až po viacerých rokoch bola v druhej etape kanalizácia rozšírená pre investícii 10 miliónov eur. Spolúčasť obce bola asi 8%. Kanalizácia pokrýva aglomeráciu 2600 obyvateľov, čiže tretina obyvateľov obce stále nemá možnosť pripojenia sa na kanalizáciu. Podobne aj v Kútoch vybudovaná kanalizácia s čistiarňou odpadových vôd pokrývala len malú časť obce, až po viacerých rokoch boli vybudované prečerpávacie stanice, ktoré umožnili kanalizáciu rozšíriť do ďalších častí obce a bola zväčšená aj kapacita čolov. Vybudovanie kanalizácie však ešte neznamená automatické napojenie obyvateľov. Niekedy sú to technické prekážky, často neochota obyvateľov. Faktorom je aj finančná nákladnosť napojenia na kanalizáciu. Stavebné výdavky pre domácnosť na pripojenie žurnalisti odhadli v priemere na 1000 eur. V prípade tlakovej kanalizácie je to investícia ďalších 1000 eur, ktoré musí domácnosť uhradiť za technické zariadenie, ktorým sa ku kanalizácii pripoja. Obyvateľov odrádza od pripojenia sa na tlakovú kanalizáciu aj poruchovosť čerpadla a nutnosť pravidelne zariadenie vyčistiť vystiekaním prúdom vody. Podľa údajov Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky má v súčasnosti verejnú kanalizáciu aspoň čiastočne vybudovaný len necelých 40% obcí. Obcí, ktorých počet obyvateľov je pod 2000, je na Slovensku 2262. Z nich len 615 má vybudovanú verejnú kanalizáciu. Je to poväčšine vďaka tomu, že ich zastavané územie sa dotýka so zastavaným územím väčšej obce a tak vytvorili jednu aglomeráciu pre čerpanie dotácie na vybudovanie kanalizácie. Takto bolo napríklad v Sekuliach, ktoré vytvorili jednu aglomeráciu s Moravským Svätým Jánom. Vtedy bola snaha pripojiť k tejto aglomerácii aj Borský Svätý Jur, ale keďže medzi Sekulami a Borským Svätým Jurom je nezastavané územie, nebolo to možné. Čistiareň odpadových vôd v Moravskom Svätom Jáne však i tak bola vybudovaná s takou kapacitou, aby sa v budúcnosti mohol na kanalizáciu pripojiť aj Božský Svätý Jur. Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky až v novembri 2019 prišlo s plánom na podporu budovania kanalizácií aj v menších obciach. Tento plán je rozvrhnutý na celé 10 ročia 2020 až 2030, pričom v prvom kole pôjde podpora tým obciam, ktoré už s výstavbou kanalizácie alebo vodovodu začali, alebo potrebujú ich kapacitu rozšíriť. Otázka nie je teda taká jednoduchá, ako sa môže na prvý pohľad zdať. Hľadajme preto konštruktívne riešenia a rozmýšľajme, čo konkrétne môžeme urobiť ako pomoc pre rozvoj našej obce. Toho času je územný plán v fáze úprav, nakoľko mnohí občania predložili svoje žiadosti o doplnenie a zapracovanie do územného plánu. Na územnom pláne sa pracuje, tu priznávam svoje pochybenie vo vyjadrení, že schválenie územného plánu je podmienené kanalizácie. Dostali sa ku mne mylné informácie. To, že územný plán nebol doteraz ukončený, bolo spôsobené aj tým, že do územného plánu chceli svoje zámery zahrnúť aj developerské skupiny, s ktorými sme začali jednať a spolupracovať, aj na zámere vybudovať čistiareň odpadových vôd. No nakoniec sme od spolupráce s nimi odstúpili. Spolupracovali sme so spracovateľom územného plánu z roku 2006-2007, s ktorým sme sa viackrát stretli.
No v súčasnej dobe je našim konzultantom a poradcom inžinier architekt, ktorý pochádza z našej obce. Do kompetencií obecného zastupiteľstva patrí aj schvaľovanie územného plánu. Na zasadnutí obecného zastupiteľstva 9. decembra v roku 2019 pán Peter Vlk oboznámil občanov so zámermi územného plánu. Vážení občania, všetko je o komunikácii, nie sú potrebné urážky ani osočovanie. Niekedy stačí trochu objektívnej kritiky, ktorá ale bude rozložená správnym smerom, nie len subjektívnym názorom a snahou poškodiť konkrétnu osobu. Pán Dropa mal na minulom zasadnutí pripomienku k vysokým nákladom za vývoz komunálneho odpadu oproti susedným obciam. Náklady, ktoré uviedol za obec Horský Svätý Jur za október 2019 vo výške 8445 eur, podľa evidencie obce nie sú správne. Na zasadnutí obecného zastupiteľstva 9.12. boli rôzne názory na vývoz odpadu. Súťaž sme robili v roku 2015, vysúťažili sme lepšie ceny asi o 820 eur oproti predchádzajúcej zmluve. Poplatok za odpad je podľa počtu zazmluvnených nádob. Preto je v záujme občanov, aby naplnili najprv svoje popolnice a až potom vyvážali odpad do zberného dvora. Teraz poprosím pani kontrolórku, aby nás oboznámila so správou o kontrolnej činnosti za rok 2019. Dobrý večer všetkým poslancom pani starostke, obyvateľom do nového roku, samozrejme to zdravie, veľa pracovných aj osobných úspechov a verme tomu, že tento nový rok bude pre mnohých lepší. So správou nemusím úplne, myslím, detailne oboznamovať, pretože je to len súhrn tých správ, ktoré som robila. Je tam 5 správ o tých dotáciách. Vyplýva nám to zo zákona, že túto správu, lebo zákon ukladá, že sa urobí správa, návrh správy stej, potom po pripomienkovaní správa, potom správa o výsledku a potom správa o kontrolnej činnosti, to je tiež taká byrokracia. Len na ozrejmenie, len teda pre možno obyvateľov, rýchle to zhrniem. Bola urobená kontrola dotácií DF z Jurane, kontrola dotácií Červeného kríža. Správa poskytuje ďalšie dotácie na futbalový klub. Ďalšia správa, výdavky, kontrola preukazateľnosti na pracovné odevy. Kontrola preukazateľnosti výdavkov na palivo. A ešte jedna kontrola, 211-ka. Zverejňovanie informácií vybraných okruh. Okrem toho, teda mi vyplývajú aj z iných zákonov, aj z 369 zákona o obecnom zriadení. Správa o kontrolnej činnosti za rok 2018 bola poslaná už teda v tom roku 2019 stanovisko k záverečnému účtu. Návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý po rok 2019 stanovisko k návrhu rozpočtu na rok 2020, návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý pôrok 2020 tohto roku a teda tie ostatné správy. Správa bola poslaná na obecný úrad, aj tam sú založené, kto ma záujem môže nahliadnúť, ale teda nebudem to čítať, lebo je to len také zhrnutie, taký sumár, ale toto je moja povinnosť. Ďakujem. Ďakujem pani kontrolórke. Nech sa páči. Za túto správu, bolo teda rozsiahla, bolo to na 8 strán. Ja som si to porovnal zo pár poznámok, čo sa týka doručovania týchto správ, tak vo februári sme mali na to málo času, 3 dní pracovné pred zastupiteľstvom, takisto v júni. Nebudem to tu celé hovorí, komentovať, len keby sa dalo skôr, že by sme dostávali tieto správy. Je to chvíľu rozsiahle a pokiaľ máme na to aj reagovať a nejako adekvátne na to k tomu pristupovať, tak nedá sa to za 1, 2, 3 dní. Ale keď teda, samozrejme, keď je ako, aby ste sa s tým oboznámili, tak je lepšie, keď to máte v rámci tých 5 alebo 7 dní. Toho som si vedomá, ale niekedy teda tiež nestíham, lebo ešte niečo.
Takže beriem na vedomie, budem sa tak snažiť, urobím si veľkú poznámku do mobilu, ale teda je to tak, že ako aj keby ste ju vy mali, tak ako to, že by ju pripomienkovať, to sa vás netýka, týka sa toho, tej pracovničky, tej oblasti, obecného úradu, lebo u nich je tá kontrola vykonávaná, takže to len ako... Ale viem čo, myslíte, že teda by ste si mohli naštudovať, keby ste sa chceli pýtať? Ja myslím, že mám k tomu aj čo povedať, pretože sú tam potom aj vyplývajú z toho nejaké závery, ktoré by sa mali zapracovať, tak ja by som vás to poprosil, pokiaľ by sme aj tieto závery vedeli nejakým spôsobom odkontrolovať, že či boli dodržané tak, ako bolo požadované, lebo len si to napísať, sami ste už tak konštatovali, že sa to len napíše a zostane to pri tom, takže toto by som chcel požiadať. Ďakujem pekne, inak je tam aj v tej správe spomínané, viem a sme si vedomi, myslím, že všetci poslanci, že UVZ máte 0,2 a ten rozsah prác bol o čosi väčší, takže nechávam na zamyslenie potom poslancov, že či na toto budeme reagovať a oceníme nejakú pani kontrolárku. Ďakujem. Navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti za rok 2019. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Teraz by som poprosila pána Smolára, aby nám na základe paragrafu 15 odstavec 2 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 314 roku 2011 o ochrane pred požiarmi navrhol preventivára požiarnej ochrany. Dobre, takže obec Horský Svätý Jur ustanovuje do funkcie preventívara protipožiarnej ochrany obce v zmysle ustanovenia paragrafu 15 odstavec 2 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 314/2001 zbierky zákonov o ochrane pred požiarmi v znení neskôrších predpisov ustanovuje za preventívara protipožiarnej ochrany obce Pavla Plánku, ktorý má na to odbornú spôsobilosť. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Teraz poprosím, aby nás pán Smolár oboznámil s členmi preventívnych protipožiarnych kontrol. Takže obec Horský Svätý Jur poveruje na vykonávanie preventívnych protipožiarnych kontrol na základe uznesenia obecného zastupiteľstva v súlade s ustanovením paragrafu 24 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 314/2001 zbierky zákonov o ochrane pred požiarmi v znení neskôrších predpisov a týmto poveruje magistra Juraja Smolára, magistra Petra Holubka, Petra Šimonoviča, Andreja Hajdína, Richarda Celáriho, Stanislava Hranka, Martina Mračnu, Radoslava Orta, Ivana Chovánca, Jána Katerínca, Rudolfa Hrnčiara a Mariána Matúša. Ďakujem. Ďakujem. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure v súlade s ustanovením paragrafu 24 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 314 roku 2001 o ochrane pred požiarmi v znení neskorších predpisov poveruje na vykonanie preventívnych protipožiarnych kontrol týchto členov. Smolár Juraj, Holubek Peter, Šimonovič Peter, Hajdin Andrej, Celári Richard, Hrnek Stanislav, Mračná Martin, Ort Radoslav, Kovanec Ivan, Kateriniec Jan, Hrčiar, Rudolf, Matúš, Marian. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem.
žiadosť o kúpu pozemku spoločnosť LIV EPI SRO na základe plnomocenstva od spoločnosti Západoslovenská distribučná akciová spoločnosť Bratislava. A sa na vás ako vlastníka pozemku obracia so žiadosťou o súhlas na odpredaj pozemku. Jedná sa o pozemok číslo 15283, ktorý je na liste vlastníctva 10883. Kúpu pozemku požadujeme pre potreby výstavby transformačnej stanice. Na pracovnej porade dňa 13.1.2020 sa poslanci o tejto žiadosti rokovali. A preto navrhujem uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje zámer odpredaja obecného pozemku parcela číslo 15283 v spoločnosti Západoslovenská distribučná akciová spoločnosť Bratislava. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že kúpa pozemku je pre potreby výstavby transformačnej stanice. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Áno? Nie, nie, len vo výmere 38 metrov, hej, áno, ale... 34 metrov, aj tých 34 metrov, aby nezniklo nerozumie. No hej, samozrejme, ja som, myslím, narátala 38 metrov, ale teraz schvaľujeme len zámer odpredať časť pozemku a na budúcom zasadnutí po dokladovaní geometrického plánu schválime aj presnú výmeru, aj proste sumu, alebo proste vecné bremeno, alebo proste nejaký spôsob úhrady. Ďakujem. Výstavby novej trafostanice pre hodnú. Áno, ona bola spoločná a vlastne je súkromná toho času. Ale ten nájom, ale to je
považujete, na čo ste sa uzniesli, je osobitný zreteľ. Lebo v drvivej väčšine prípadov u obci a hlavy dosť, a veľa krásne prekladné osobitný zreteľ sa považuje. Jožko má 3, 4, 5, 10 metrov vedľa svojho, má tam bránu, je tam potom svetlá ulica, alebo je pred tým chodník, alebo je tam rigol, a potom už je tam obecné, a chce si tam kúsok, niečo, aby si buď zárať, ktorý je niečo osobitný zreteľ, hej, takéto prípady. Je ich viacej, dajú sa vyšpecifikovať, môžem ich, čo viem, nejakých ostatných, ale mali by si to určiť, hej. A možno jedným z tých prípadov osobitného zreteľa je aj toto, ale tiež to potom rozlišiť, či predaj alebo nájom. Potom osobitný zreteľ, jak na predaj, tak aj myslím na nájom. Lebo aj to sa zverejnie, tak by si boli s tým uzrozumeli niečo a tak ďalšie. Robí to aj potom takú dovolnosť, aj občania vidia, že je rovnaké zaobchádzanie. Či nie, že trefovi sa predá 20 pocitová za Lundlom a ešte tam sa možno dalo z opačnej strany však aj ulica, však aj postaví, tej jemu sa dá, ale toto miesta mesto cít nejaký rozvoľný nedá. Tak to bolo jasné. Čiže ja to teda zaobchádzam, ale potom prípadne nejako je to asi, že také. Aby som to bol práva frázu, ktorý som upravil slovo predaj iba na prenájom. Lebo teraz je tá táto stanica, príklad bude o 100 rokov, už budú úplne iné technológie, ale pozemok im zostane. Prečo im zostane? A vy to môžete dať na 5 rokov, na 10, ako ja neviem, na tú svážky veci budú vyvíjať, hej, môžete. Viete, v prvom rade nájom. Ale nikdy elektrárne nechceli pozemky kupovať, vždy si im brali to. Schvaľuje zámer prenájmu obecného pozemku parcela číslo 15283 v spoločnosti Západoslovenská distribučná akciová spoločnosť Bratislava. Dobre.
Vyjasníme si to s nima, či ozaj budú chcieť ísť do prenájmu, alebo proste nech potom dajú druhú žiadosť na prenájom. Takže odkladáme. Máme tu žiadosť MP Logistik SRO. Žiadame o udelenie súhlasu k usporiadaniu kultúrno-spoločenského podujatia v obci Horský Svätý Jur, časť Autokamp Tomky, v dňoch 21.8. až 22.8. Jedná sa rokový festival s predpokladanou účasťou asi 1500 ľudí. Máme požiadavku na elektrinu, aby tam bol 63-amperový istič. Prílohe stanovisko okresného úradu Senica, štátna správa ochrany prírody a krajiny zo dňa 16.12.2019. Žiadosťou sa obecné zastupiteľstvo zaoberalo dňa 13.1. so zamietavým stanoviskom. Navrhujem prijať uznesenie obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure neschvaľuje usporiadanie kultúrno-spoločenského podujatia rokový festival v obci Horský Svätý Jur a Autokamp Tomky v termíne 21.8. až 22.8. spoločnosťou MP Logistik SRO Rázusova 25 Malacky. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Žiadosť o odkúpenie pozemku. Dolu podpísaný Pavol Čechánek, narodený 10.5.1940, trvalý bytom Borský Svätý Jur 161. Žiadam o odkúpenie pozemku parcely registra C 1584/9 o výmere 340 m štvorcových v katastrálnom území obce Borský Svätý Jur. Touto žiadosťou sa zaoberalo obecné zastupiteľstvo na pracovnej porade so zamietavým stanoviskom. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure neschvaľuje odpredaj obecného pozemku parcela registra C číslo 1584/9 o výmere 340 m štvorcových Pavlovi Čechánkovi bytom Borský Svätý Jur číslo 161. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Moment. Zdržal sa? Ďalšia žiadosť o odkúpenie obecného pozemku. Dolu podpísaný Dušan Fojko, tieto žiadam o možnosť odkúpenia obecného pozemku na Tomkoch. V roku 1997 súd kúpil obecný pozemok, parcelné číslo 7645/8, na ktorom som si postavil rodinný dom, v ktorom žijem. Po roku 2000 som od obce kúpil bývalú hasičskú zbrojnicu, ktorú využívam ako garáž. Pozemok, ktorý chcem kúpiť, leží medzi garážou, mojím pozemkom a parcelou číslo 7617. Odhadovaná výmera dotyčného pozemku je cca 120 m štvorcových. Žiadosťou sa zaoberalo obecné zastupiteľstvo. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure neschvaľuje odpredaj časti obecného pozemku parcela registra E číslo 7645/10 Dušanovi Fojtlovi, bytom Horský Svätý Jur Tomky, číslo 742. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Zdržal sa? Ďakujem.
Inžinier Peter Roth, Klobučnícka 4 Bratislava. Touto cestou si vás dovolujem požiadať o odpredaj pozemkov vo vlastníctve obce Borský Svätý Jur, nachádzajúcich sa na nasledovných parcelách. Parcela C 7533, zapísaná na LV číslo 1493, výmera 1415 metrov štvorcových, druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie. Parcela registra C 7532/1 vo výmere 3790 metrov štvorcových, druh pozemku, záhrada. Je tu aj uvedený zámer využitia pozemkov, rekonštrukcia existujúcich objektov na účely celoročného rekreačného víkendového bývania pri zachovaní vidieckého charakteru objektov, pričom ďalšia masívna výstavba budov nie je plánovaná. Na parcele číslo 7532/1 plánujeme v prevažnej miere zachovať pôvodný druh pozemku a jeho využitie, teda záhrada, na ktorej sa pestuje zelenina, ovocie, okrasná, nízka a vysoká zeleň a iné poľnohospodárske plodiny. Žiadosťou sa takisto zaoberalo obecné zastupiteľstvo. Navrhujem prijať obecné zastupiteľstvo neschvaľuje predaj obecných pozemkov parcela registra C číslo 7533 o výmere 1415 metrov štvorcových a parcely registra C číslo 7532/1 o výmere 3790 metrov štvorcových inžinierovi Petrovi Rotovi, bytom Bratislava Klobučnícka 4. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ľubomír Macejka, Borský Svätý Jur, číslo 382. Žiadam o odkúpenie pozemku. Parcela číslo 670/2, záhrada o výmere 532 metrov štvorcových, parcela číslo 670/1, záhrada o výmere 529 metrov štvorcových. O odkúpenie uvedeného pozemku sme žiadali obec v tom čase MNV Borský Svätý Jur v roku 1986. V tej dobe s mojou bývalou manželkou, keď sme žiadali o pridelenie stavebného pozemku. V tom období bolo možné odpredať stavebný pozemek len vo výmere 600 metrov štvorcových. Čas pozemku, ktorý chcem odkúpiť, využívam od roku 1986 ako záhradu. Za uvedenú výmeru platím daň z nehnuteľnosti, zbytok výmery po celú dobu prosím a udržiavam z dôvodu, že celú výmeru pozemku chcem v budúcnosti využívať ako záhradu na pestovanie poľnohospodárskych plodín. Žiadam obecné zastupiteľstvo o odkúpenie. Touto žiadosťou sa obecné zastupiteľstvo zaoberalo. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure neschvaľuje odpredaj obecných pozemkov parcely registra C číslo 670/2 o výmere 532 metrov štvorcových a parcely registra C číslo 670/1 o výmere 529 metrov štvorcových Ľubovírovi Macejkovi, bytom Borský Svätý Jur, číslo 382. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Zdržal sa? Ďakujem. Kristýna Brančíková, Borský Svätý Jur. Žiadam o odkúpenie obecného pozemku, ktorý je vo vlastníctve obce Borský Svätý Jur s parcelným číslom 670/1 o výmere 529 metrov štvorcových z dôvodu, že predmetný pozemok sa nachádza vedľa pozemku s parcelným číslom 663/2, na ktorom chcem stavať, ale nakoľko je veľmi úzky, žiadam o odkúpenie predmetného pozemku. S touto žiadosťou sa zaoberalo obecné zastupiteľstvo. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo neschvaľuje odpredaj obecného pozemku parcely registra C číslo 670/1 o výmere 529 metrov štvorcových Kristýne Brančíkovej, bytom Borský Svätý Jur, číslo 733. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Zdržal sa? Ďakujem. Milan Hacejka, výstranky 255, Borský Svätý Jur. Týmto žiadam o odpredaj časti obecného pozemku parcelné číslo 14054,
o šírke 4 metre a v celkovej jeho dĺžke asi 156 metrov a odkúpenie pozemku na parcele číslo 14052 v jednej dvadsatine zo 400 metrov štvorcových. Žiadam o zhovievalosť, nakoľko som bol ochotný pri pozemkových úpravách vymeniť pozemok pre obec. S žiadosťou sa obecné zastupiteľstvo zaoberalo a zatiaľ nemienime predať uvedené pozemky. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure neschvaľuje odpredaj časti pozemku parcely registra C číslo 14054 o šírke 4 metre a dĺžke 156 metrov a parcely registra C číslo 14052 v jednej dvadsatine zo 400 metrov štvorcových Milanovi Macejkovi bytom Borský Svätý Jur číslo 255. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Zdržal sa? Ďakujem. Rád by som sa pani starostka vyjadril k tomu. Či? Ja som hlasoval, teda to som hlasoval. Poviem vám prečo. My striktne odmietame aj našim občanom predať, ja neviem, meter, 2 metre štvorcové. Toto sa dialo minulý rok a pokračuje sa v tom ďalej. Ja neviem, či my máme toľko peňazí, že si toto môžeme dovoliť. Zaťažili sme občanov pomerne teda 30% navýšení poplatkov, ja neviem, za odpad a dania a tak. A to sa muselo, povedzme, že urobiť. Ale poviem vám takýto príklad. Trebárs, v roku 2010 sme pri predaju pozemkov získali 22 766 eur. 2011 18 393, 2012 19 713, 2013 18 564, 2014 15 050. Myslíte si, že my tie peniaze teraz nepotrebujeme? Nehovorím, že by sme to získali až takéto peniaze. Že či náhodou teda tá obec tie peniaze nepotrebuje. Ja chápem, aj kolegov chápem, že robíme územný plán. Áno, to je všetko v poriadku. Ale zdržal som sa, pretože mi nie je celkom jasné, či... Alebo nerozumiem som celkom tomu vysvetlenie. Prečo je to takto? Vtedy to išlo a teraz to už nejde. Tak neviem. Preto chcem povedať, že proste to vysvetlenie, čo bolo na... Ako pani starostka hovorila, že sa toto dohodlo, mne to jednoducho nestačilo. Možno, že tomu nerozumiem. Je to možné. Ale... Nie, dovolím si podať vysvetlenie. Nezdá sa mi jedno, že to striktne ustrelíme. Dobre. Samozrejme, kolegovia to vysvetlia. No, ale myslím, že vy by ste takisto potrebovali vysvetlenie. Samozrejme. K tomuto. Nech sa páči. Tak som povedal minulý rok. Ďakujem. Bratrovi. No, dobre. Ďakujem. Môžete sa k diskusii vyjadriť. Ale ja som nebolo niečo. Čo sa týka tých pozemkov, ktoré pán Bala spomína, že sme za ne získali finančné prostriedky v takých výškach, ako spomínal po určité roky, jednalo sa o predaj pozemkov chatovej oblasti, kde je značne vyššia suma za predaj pozemkov. Jednalo sa o pozemky, ktoré neboli vysporiadané, čiže títo občania mali postavené chaty na obecnom pozemku a vtedy sa tieto pozemky predávali. Títo občania, začali sme to vysporiadávať v roku 2008, kedy títo chatári mali chaty postavené už dávno a neboli ochotní nejak proste si tieto pozemky odkúpiť, tak potom až na základe uznesenia obecného zastupiteľstva v roku 2008 prišlo k tomu, že vtedy ešte platili slovenské koruny, takže za 2500 korún sme predávali meter štvorcový. Ale podotýkam, že toto bolo v chatovej oblasti. Teraz tohoto, čo sa týka, sme rozprávali, že robíme územný plán a nakoľko sa tu robia všelijaké žiadosti o výstavbu, nejak nepremyslenie, tak sme sa dohodli, že prv urobíme štúdie na tieto buď lokality a potom budeme tieto pozemky predávať. Asi toľko k tomuto vysvetleniu. Ďakujem. Ktoré ešte bude treba?
máme zrušiť záhradu a zase sa to už navýšime, keď nám to prodávajú? Nie, to je stále výstavku. Záhradu chceme mať 50 rokov, tam bola existovala. Komu to nevadilo? Neviem, komu to teraz vadí. Ja to potom ešte do výstupu. Dobre, pokračujeme v programe. Dovolím si vás oboznámiť s nejakými informáciami od posledného zasadnutia obecného zastupiteľstva. 12.12. tu bola firma Zváč obzrieť možnosti kamerového systému ochrana domu smútku, kempu a bytového domu číslo 753. Mali sme stretnutie k územnému plánu v Trnave 13.12. Firma NK Hlas posilnila rozhlas na osade Tomky 17.12. 20.12. sme rozniesli jurské zvesti do domácnosti. 26.12. sme opravovali verejné osvetlenie na osade Húšky. 28.12. mala jednota dôchodcov Slovenska spoločenské posedenie ku koncu roka. V decembri boli v dňoch 23., 27. a 30.12. na návštevy na dome smútku, jedná sa o vandalizmus. A takisto v zbernom dvore, kde bola vykradnutá univovúka. Počas mesiacov december sme likvidovali čierne skládky zatiahnutou na 14. Vina Peserka. Opravovali sme škrydly na zdravotnom stredisku, vyčistili okopy na zdravotnom stredisku i na dome smútku. Vyčistili sme sklad po požiari v dome smútku. Montovali sme vianočné ozdoby, opravovali verejné osvetlenie v obci, na Tomkoch a na Húškoch. Dali sme odviesť elektroodpad. Opravovali sme výtlky pri Halešoch. 2. januára zasadal výbor k vyhodnoteniu detskej bežeckej súťaže v rámci Grand Prix Záhoria, ktoré sa poriada v našej kinosále. Dátum bol stanovený na 25. januára. 4. januára sa poriadal trojkráľový stolnotenisový turnaj. 7. januára sme si z okresného úradu vyslali 13. januára bola pracovná porada poslancov. 14. januára kontrola detského ihriska, 15. januára zasadala kultúrna komisia, 18. januára polovníci organizovali ples, 22. januára bude komisia k voľbám. Upozorním na zákon 398 z roku 2019, ktorý sa mení a doplňa zákon 131 z roku 2010 o pohrebníctve a ktorý sa menia a doplňajú niektoré zákony. S niektorými ustanoveniami sa budeme zaobrať na pracovnej porade. Dňom 1.1.2020 má účinnosť zákon 371 z roku 2019 o základných požiadavkách na bezpečnosť detského ihriska. V parlamente Slovenskej republiky bola dňa 27.11.2019 schválená novela zákona číslo 79 z roku 2015 o odpadoch znení neskorších právnych predpisov. Novela zákona bola dňa 27.12.2019 publikovaná v zbierke zákonov Slovenskej republiky pod číslom 460 a priniesla legislatívne zmeny. Jedná sa o zmeny vypustenie programu obce, čiže programového odpadového hospodárstva. Toto sa ruší bez náhrady. Súčasne platné programy odpadového hospodárstva obci zostávajú v platnosti, kým neuplynie doba, na ktorú boli vypracované. Zavádza sa povinnosť pre zberovú spoločnosť zabezpečiť vybavenie zberného vozidla váziacím systémom a ohlasovať príslušnej obci množstva vyzbieraného zmesového odpadu a vyzbieraných komunálnych odpadov z obalov a neobalových výrobkov v obci na území, ktorej vznikli tieto odpady. Táto povinnosť nadobudne účinnosť od 1.1.2023. Školský zber, škola alebo školské zariadenia vykonávajúci zber odpadov z obalov a odpadov z neobalových výrobkov pochádzajúcich z domácnosti bude musieť štvrťročne oznamovať obci a OZV druh a množstvo vyzbieraného odpadu a informácie o nasledujúcom držiteľovi. Takto vyzbierané množstva odpadov si obec zaráta do miery vytriedenia a OZV do cieľov zberu.
Upravuje sa aj definícia komunálneho odpadu z pôvodu transpozície rámcovej smernice o odpade. Podľa upravenej definície sa pod pojem komunálny odpad zaraďuje zmesový odpad a oddelenie vyzbieraný odpad z domácnosti, vrátane papiera a lepenky, skla, kovov, plastov, biologického odpadu, dreva, textílií, obalov, odpadu z elektrických a elektronických zariadení, použitých batérií, akumulátorov a objavového odpadu, vrátane matracov, nábytku a zmesový odpad a oddelenie vyzbieraný odpad z iných strojov. Ak je takýto odpad svojím charakterom a zložení podobný odpadu z domácností, za komunálny odpad z iných zdrojov sa považuje napríklad odpad z maloobchodného predaja, administratívy, ubytovania, zdravotníckych služieb, stravovania a ďalších služieb a činností, ktorý má podobný charakter a zloženie ako odpad z domácnosti. Nastáva koniec výnimiek pre biologicky rozložiteľný kuchynský odpad z domácnosti. Od roku 2023 budú musieť bioodpad z kuchyne triediť aj tie mestá, ktoré si uplatňovali výnimku na jeho energetické zhodnocovanie. Od roku 2023 sa ruší výnimka pre samosprávy, pre ktoré je triedenie tohto odpadu technicky zložité, napríklad historické časti miest alebo riedko osídlené oblasti. Výnimka na ekonomickú neúnosnosť sa ruší od 1.1.2021. Upravuje sa povinnosť obce nahlasovať zmluvnej OZP pre obaly produkciu komunálneho odpadu, a to konkrétne tak, že bude nahlasovať produkciu zmesového komunálneho odpadu a produkciu odpadov z obalov a neobalových výrobkov oddelenie vyzbieraných v obci. Zároveň bude obec povinná súčasne nahlásiť predmetné údaje a ministerstvu životného prostredia. Novela zákona tiež upravuje ciele odpadového hospodárstva v oblasti nakladania s odpadmi z obalov. Do 31.12.2025 dosahovať mieru recyklácie najmenej vo výške 65% odpadov z obalov do 31.12.2030 a najmenej vo výške 70% odpadov z obalov. Mení sa miera recyklácie pre jednotlivé obalové materiály. Zvýšenie cieľov v oblasti prípravy na opätovné použitie a recykláciu komunálneho odpadu do roku 2025 najmenej na 55%, do roku 2030 najmenej na 60% a do roku 2035 najmenej na 65%. A doplňa sa cieľ v prípade skládkovania do roku 2035 znížiť množstvo komunálneho odpadu zneškodňovaného skládkovaním najmenej na 10% celkového množstva vzniknutého komunálneho odpadu. A toľko z informácií. Týmto otváram diskusiu. Nech sa páči. Nech sa páči. Pani starostka na úvode, po úvode snáď povedala niečo k článku, ktorý vyšiel na Lajske, to povieme po našom. Hovorila o tom, že niektorí poslanci to podpísali, nepovedala, že niektorí z nich, ktorí som to nepodpísal. Ja by som skôr vyjadril názor takto. Medzi ľuďmi, tu nám predpokladalo sa, že pokiaľ takéto niečo vyjde, tak asi tí ľudia prídu. Pretože momentálne toto je kľúčový problém v dedine. A síce kanalizácia. Ja nechcem sa vracať príliš do minulosti, ale určité veci je pravdepodobne pochopením situácie vysvetliť. V roku 2002 vyšiel zákon 442 o odpadových vodách. Ten zákon hovorí jednu základnú vec, a síce, že obec zabezpečuje vývoz žúb pre, teda v prípade, keď tu nie je kanalizácia. Pravdepodobne vtedajší starosta zareagoval na túto situáciu a rozbehol, ako bude pani starostka správne povedala, rozbehol spoluprácu so Sekulami a Moravským Rejánom na
vybudovanie kanalizácie. Bolo to z jednoduchého dôvodu. Dotácie vtedy sa dostávali pre obce do nad 2000 obyvateľov. To znamená, že síce Moravský Jan a Sekule by to uhrali v tomto smere, ale pripojili sme sa my k tomu a pripravovala sa teda, ja neviem aká dokumentácia alebo niečo také. Pamätám si len na jednu vec, myslím, že je tu kolega Mračná, neviem, aj pani Prevajová, že keď bola tu nejaká debata, alebo teda analýza toho všetkého, akú kanalizáciu máme robiť a to bolo asi v roku 2005. Samozrejme, že sme sa na ničom nedohodli, pretože keď koľko ľudí, toľko názorov a už vtedy mi to pripadalo, že mali sme strašne veľa odborníkov. Nedohodol sa prakticky na ničom. Došlo, ale určite veci boli pripravené, to je jasné. No, došlo k zmene na poste starostu a s touto problematikou sa asi skončilo. Totižto takto. Tam od roku 2004 platil zákon o strete záujmov. To je 357/2004. No a nadväzujem teraz, idem na to chronologicky, nadväzujem na to, že vývoz, ja neviem, odpadu, nie je tu len o kanalizáciu, bolo treba zabezpečiť. Pani starostka zvolila na daný čas, podľa mňa, najoptimálnejšie riešenie. Tým, že pán Kratochvíľ ako mal firmu, nákladnú dopravu, ktorá tieto veci zabezpečovala. Ono, totiž to ale, bolo tam jedno nebezpečie. A to, že poznáme tento zákon, minule sa tu na pán Drobal, nie je tu dnes, jak si ho citoval, dosť takým zvláštnym spôsobom, ale to je vedľajšie. No, mám pravdu, je to stred záujmu toto. Takže toto bolo vždycky také, no, na hrane. Proste ale vyhovovalo to všetkým. A zároveň aj vyvážanie žúb, samozrejme, že vyhovovalo, lenže vieme, kam sa tie žúby vyvážali. To vieme. To nešlo do čističky, toto. Takže, a nebol potom len pán Kratochvíľ vývozca, ale aj, boli tam iní aj vtedy. Bytočne to nám menovať, ale on mal jediné licencie. To je pravda, toto. To znamená, že pokiaľ mali sme tu, ja neviem, zariadenie ako škola, alebo ústav, alebo ja neviem, bytovky neskôr, tak jasne, že musel vyvážať, len to je v poriadku toto, tam sa nič nedialo. Snáď, tedy na to zameral, tak mohol by teda povedať, že či bolo uskutočnené výberové konanie. Ale to vyhovovalo všetkým. Len nebolo vidieť nejakú perspektívu, že ako dlho to môžeme robiť, takéto niečo. A mám taký dojem, že nám to vyvrcholilo tento rok. Ja som sa v minulom roku nevyjadroval prakticky k ničom. Poviem vám prečo. Preto, lebo je tu, noví poslanci sú tu, nech si sami zistia, ako to vlastne pôjde. A zrazu vyšlo takéto niečo na povrch. A poviem vám ešte jednu vec. Pani starostka nám povedala tu na úvode, alebo teda v tom svojom preslove, že od tej doby sa s týmto smere v podstate nič nerobilo. Ja si teraz dovolím interpelovať kolegyňu Uhrovú. Ľuba, vie, že v roku 2014 bola žiadosť o vypracovanie alebo o povolenie vybudovať kanalizáciu do Moravského Jánu. Viete o tom? Prosím, viete o tom? Ja neviem, ale ja o tom neviem, o tejto veci. Možno, že kolega Mračná asi tiež bude vedieť, že takéto niečo bolo. Ja som sa to dozvedel až včera. Keď som zistil na liveke, že tam
proste takéto niečo bolo. To znamená, že nie je celkom pravda, že s týmto sa nič nerobilo. A predstavte si jednu vec, že tie dámy, pani Môrova, Slobodová, či ako sa volali, tieto behom pol roka vybavili všetko. Proste, ja neviem, z železnicou, alebo s požiarníkmi, alebo ja neviem, s melioráciami, s autobusovou dopravou, životným prostredím, všetko bolo vybavené a koncom roku, toho roku, vydalo mestský úrad v Senici súhlas na vybudovanie tejto kanalizácie. Smerom do Jánov. To znamená, že proste vydali súhlas, pani Mučková je tam podpísaná. Teraz všetko sme mali, len jedno sme nemali. Nemali sme peniaze. To je fakt. Nemali sme peniaze a teraz bolo na nás, či čo s tým urobiť. Ale ja skutočne som o tom nevedel. To by som sa mohol teraz opýtať ďalších Štírovnových, či si všimli, že 2. januára 2015 bola tento súhlas, to rozhodnutie o tom, že môžeme budovať kanalizáciu do Moravského Jánu, či si to všimli na niekde, že to bolo vyveselé. Priatelia, vy čo ste už boli vtedy poslanci, to ste si všimli? Dobre, to je územné konanie. Čo to znamená? Ale tam bolo predsa v závere. Ty si o tom vedel? Ja teraz na základe toho, že nám končí v týchto dňoch niekedy v tomto roku, tak viem, že bolo vydané územné konanie. Nie stavebné územné. A ty si videl aj záver toho, čo tam bolo napísané? Nevidel si? Tam bolo napísané, že sa môže pokračovať budovanie kanalizácie. To si nevšimol asi. Pochopiteľne, že chýbali financie, ale chcem tým povedať jednu vec, že nie, že sme nič nerobili. Robili sa, ale jak si sme o tom nevedeli. Vy si snáď pamätáte, že sme niekedy na zasadnutí obecného zastupiteľstva v januári alebo vo februári rozoberali túto otázku, či budeme pokračovať alebo teda realizovať toto rozhodnutie. Nepamätáte si. Samozrejme, že si nepamätáte, pretože sa o tom vôbec nehovorilo. O tomto. Takže, aká taká šanca tu bola? Ja chápem, že bolo dosť náročné nejakým spôsobom to vôbec začať stavať, ale pani starostka veľmi správne povedala jednu vetu, že dotácie sa dávali tam, kde sa s niečím začalo. To znamená, že my už sme mali čističku, áno, zabezpečenú. To znamená, že tá dotácia, ktorá by išla sem, by nešla na čističku. Ale len teda proste na tú kanalizáciu a neviem, či by sme si museli to spojenie zaplatiť my, alebo nie. Pomôžem si zase čísla. Ja neviem, či v roku 2015, keď sme mali v rezervnom fonde 330 000 eur, to je pomerne dosť. No, že či náhodou z týchto peňazí sa nedalo skúsiť niečo začať budovať. Treba zniknúť ulicu, alebo niečo takého. A týmto spôsobom, nehovorím, že donútiť, ale nejako prímeť tých hore, ktorí o tomto rozhodovali, že začali sme niečo robiť a snáď by tá dotácia došla. Ja neviem, ale keby sme o tom aspoň hovorili, tak len tam sa trošku zmenil pomer poslancov, viete, to už, tam bola prvá zmena. No, aha, neviem, či to bolo úmyselné, neúmyselné, ale ťažko toto povedať. Proste niektorí sme o tomto nevedeli, že je tu takáto možnosť, to je celá veda, čo chcem povedať. A teraz vám poviem jednu vec, prečo toto všetko nastáva? Totiž to od 15. septembra 2020, to vám môže prísť niekto, buď z obecného úradu, alebo z orgánu vodnej správy a bude žiadať potvrdenie o tom, kto vám vyviezol žumpu, koľko ste za ňu zaplatili, koľko tam bolo toho odpadu a tak ďalej a tak ďalej.
A dokonca to môže žiadať 2 roky dozadu. Ja sa vás opýtam, kto z vás má potvrdenie o tom, že vám niekto vyviedol žumpu? Ani jeden. Potvrdenku máte niekto? Ani jeden. Nemáte. Samozrejme, že nie. Lenže teraz už to hrozí. A teraz čo? Čo ďalej? Čo spravíme? Ja neviem, či by sme mali nejaké povolenie na to, že to môžeme vyvážať von. Bolo to pre občanov ideálne. Od 11 do 15 eur. Pochopiteľne, že pokiaľ sa to teraz bude voziť, ja neviem, do kútov, povedzme, áno, je možné tento štýl. Bude to trošku drahšie, ale je otázka, či nám kúty zoberú všetko. A keď nie, má sa tam prerávať čistíša. Čo potom? Do Senice? Alebo do Kúžníka? Alebo viete, nie je to zase jednoduché toto, pretože tie financie nás jaksi blokujú, to je v každom prípade, len neviem, do akej miery my sme schopní ísť na nejaké miesta a skúsiť niečo vybaviť. To neviem, ja to nepoznám toto, aký je mechanizmus tohoto. Ono, viete, tu nám bolo hovorené, že sú odkanalizované, povedzme, že menšie obce. Áno, len tam to pravdepodobne buď mali nejakého poslanca, niekde vysoko, alebo prípadne starosta bol členom, alebo neviem, koho vládnúcej strany nejaké. Tam išli prednosti, to je jasné. No, tak neviem, či toto, len spolieha sa stále na výzvy. A čo keď nám to neprejde? Viete, koľko my sme už investovali trebárs do vízie, trebárs na zberný dvor? Máme zberný dvor? Nemáme. Jednoducho to nejde. Slabý verejný obstarávateľ alebo kto? To neviem, ale proste to nejde jednoducho. No a čo sa týka tohoto, že tu na diskup... Áno, je to pravda. Tam môžem súhlasiť s pani starostkou v tom, že príde jedna... to poviem, partia, nejakí odborníci povedia, ide tu tlaková kanalizácia, o 2 týždne príde druhý, príde tu, že budeme budovať spádovú, alebo nejaké individuálne, ale nikam sa nedostávame. To, nechcem povedať, že sú to jalové reči, to bych trošku priťahol za vlasy, ale jedno je fakt, že proste nevyriešilo sa vôbec nič, ale teraz je tu ten občan. My totiž to tu nás sme kvôli občanom. Treba znie len kvôli obci alebo niečo takého. A obec je povinná toto zabezpečiť. Možno, že pani starostka má riešenie. Áno, je to koniec koncov povinnosti obecného úradu, či chceme alebo nechceme. Tak možno, že nás oboznámi s tým, že ako to pôjde ďalej. Neviem si to dosť dobre predstaviť. Možno, že to jedna firma pokrie, ale no, nie som si istý. S týmto celkom. To bude dosť náročná vec toto. Otázka je, že či my by sme nemali trebárs, či ste, hypoteticky hovorím teraz, či by neboli sme schopní nejakým spôsobom vybudovať tú čističku trebárs tu. Aj s tým, že si zoberieme pôžičky. Ja neviem, či to je riešenie, ale zdá sa, že ideálne do toho Moravského Janu by to nebolo celku. Poviem vám prečo. Pokiaľ dojde tam nejaký problém na tej strane, tak trpíme s tým my. Ideálna by bola kanalizácia s vlastnou čističkou. Ale aspoň vlastnú čističku, alebo aspoň tú čističku. Pretože nezabudujeme, že máme... Keď my urobíme tu na kanalizáciu smerom do Moravského Janu, kam budú, čo budú robiť so žumpami na tom Kovanahumšku?
Zase to budú musieť voziť niekam do Poľane. Keby bola čistička tu, tak je to jednoduchšie. Taká čistička, ktorá by teda proste obsiahla žumpy aj z osad aj odtiaľ to. Takže to je len, hovorím, len hypotetický názor na toto. Zadlžili by sme obec. Môžem vám povedať to, že treba, mali sme na konci roku 2018 v rezervnom fonde 329 tisíc. To sú dosť veľké peniaze. Teraz tam už samozrejme nie je toľko. Pretože sme tam aj bolo povedané, že na konci roka sme dosť určité veci sa dali trebárs na, čo to nesledujete, ja neviem, 66 tisíc na hasičinu, 16 tisíc na školu. To sú veci, ktoré sa museli urobiť, ale stále by tam určité peniaze zostali. Nevieme, aký je stav teraz. Ja to neviem, ani neviem, či to volá kto vie tu nám, že po týchto výdavkoch ja na tom stojíme. Takže o tomto je treba pouvažovať, ale bude to problém. V každom prípade. Tak neviem. Aby toto som chcel len povedať, aby ste videli, že tu nás skutočne sa o tom diskutuje. Všetko sa rieši na poradách. Tu na, aj tu ste videli treba, dvihnú sa ruky a hotovo. Občan pravdepodobne asi nevie, že ako k tomuto došlo. Možno, že kolega Vlk povie, že ja to beriem, hento, že asi sa tie pozemky nemôžu takto predať, aj keď striktne neviem. Celkom mi to nevoní toto, lebo keď sa len stručne vrátim k tomu, viete, za koľko sme predali pozemky v minulom roku? Za 27 eur. 27, to sme čo predali? Meter štvorcový, alebo čo? Ja neviem, proste nejde mi to celkom do hlavy. A potom pozor ešte, ide tu predaj pozemkov, treba pod stavby. Koľko sme predali pozemkov? Od roku 2007. No, takže viete, to je ťažko povedať. Ja, takto ešte, keď už sme hovorili o tom územnom pláne. Ten územný plán v roku 2007 bol prijatý. Mali sa urobiť dve ulice. Paralelne s ulicou prvého SNP. Na jednej strane, na druhej strane. Neurobilo sa nič. Proste sa to jednoducho, asi ten plán nebol dobrý, ja neviem. Pravdepodobne nie. Proste sa nerobilo v tomto smere nič. Takže to je veľmi ťažko. Dúfajme, že tento nový územný plán bude dobrý. Bol tu spomínaný nový človek. Môže to byť človek vzácny. Ja to beriem. Len ide o to, že teraz v akom časovom horizonte my sa dostaneme ďalej. To si nie som istý. Zase budú rok, dva, tri? Tak neviem. No, skutočne... Mňa sa to týka, samozrejme nebude, ale nezávidím týmto ľuďom v tomto prípade, že bude to ťažké, ale samozrejme musím povedať aj to, že postavenie starosti nie je také jednoduché. To zas pozor, tých momentálne, čo sa deje, treba, sú platy na týchto vedúcich pracovníkov strašlivé, ja neviem, administratíva, takéto veci. A pokiaľ je človek na to sám, alebo je ich málo, tak ťažko sa to robí, to je pravda, toto. Tak len, neviem, tá spolupráca, chcem povedať ešte na záver, už som to trochu prehnal asi, chcem povedať, že títo ľudia, čo tu sedia, skutočne sa snažia. To môžem 100% potvrdiť, že záleží im na tom, aby sme sa pohli dopredu. Môžu byť príčiny menšieho úspechu objektívne aj subjektívne. Ja nemám vo zvyku to hodnotiť, ja už ani v škole subjektívne nehodnotím, jedine objektívne, percento a hotovo. Takže si môžeme povedať, na koľko percent teda sa volačo podarilo spraviť a na koľko nie. To už nechám na druhých, ale to som chcel povedať, že takáto je situácia. Ja som takisto zvedavý, tak ako vy, že ako z tohoto sa dostaneme. Neviem, bude to náročné v každom prípade. No, len niečo spraviť musíme, to sa so mnou súhlasíte. Tak neviem, ďakujem, ja snáď stačím na dnes. Odrobil som si minulý rok celý. Vypovil v tej diskuzii a síce
Čo sa týka tej kanalizácie, bola vypracovaná dokonca aj projektová dokumentácia, taká predbežná. A neviem, či si spomínáš, pán kolega, bolo zvolané dokonca aj verejné zhromaždenie, tu bolo veľa v kinosále pre občanov. 2007? Nie, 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 skore. No, nie, nie. Bolo to 2007 alebo 2008. Nie, 2005 určite. 2007, áno, 2007. Prišli tam tí odborníci, ktorí teda boli, mali teda vypracovať projektovú dokumentáciu, donesli tam dokonca aj na ukážku, ako by to kanalizačné zariadenie, ktoré oni uvažovali vtedy s tlakovou kanalizáciou, ako by to tlakové zariadenie malo vyzerať. Predstavili nám tam aj to čerpadlo, predstavili nám tam tú nádrž. Keď to občania, a teda predniesli aj, čo by to asi pre občana, pre jednotlivého občana obnášalo. Bol tam 1,1 kW motor, vyrátali dokonca aj koľko, aby to malo asi spotrebu, tam bola okolo jedného kubíka nádrž, ktorá bola umiestnená na súkromnom pozemku, teda niekde vo dvore alebo kde. A odtiaľ by to tlačilo colovou rúrkou do zberného potrubia a ďalej by to pokračovalo tlakovým potrubím do čistiarne odpadových vod. A treba pripomenúť aj to, alebo spomenúť aj to, že tu sa naši občania nezjednotili. No. Jedni boli za, hlavná vec, aby sme mali kanalizáciu, aby sme nejak tento problém vyriešili, a iní boli vyslovene proti tlakovej kanalizácii. Na základe, a s tým sme sa aj rozlišili, že sme nedospeli žiadnemu záveru. Ja som mal, konkrétne som mal nejaké známosti na stavebnej fakulte, tak som tam vybavil konzultáciu u inžiniera Stanka, na ktorej sme sa aj zúčastnili. Ten zase bol iného názoru, že Borský Júr je v takej polohe, že by sa tu dala zrealizovať spádová kanalizácia. Spádová kanalizácia by sa dala realizovať, pretože väčšina obce. Niektoré ulice sú z kopca, ale niektoré idú do kopca. To znamená, že a potom, keby sme to chceli dotlačiť do nejakej čistiarne, stejne by sme museli mať čerpadlá, ktoré by nám to tlačili do tej čistiarne po druhý. Pretože samé by nám to, keby sme spravili aj čistiarne toto smerom na 14, tam je už rovina a tam by sme sa k tomu spádu, aby to tam bez nejakej podpory, bez čerpadiel, bez energie dotieklo, tak to by sme nikdy nedosiahli. A takisto, keď si zoberiete aj dedinu, túto smerom nejaké dolina, tá je spádovaná už k sekuliam. A odtiaľ by sa musela použiť, tam sa musela spraviť nejaká zberná nádrž, tak jak je to treba v Moravskom Svetom Jane na kraji, alebo sekuliam na kraji, a odtiaľ by to muselo čerpadlo tlačiť cez tento kopec smerom na 14. Myslím, že tí ľudia dokonca aj tu boli pozrieť na to, ten inžinier Stanko ešte aj s kolegami, pretože oni sa touto problematikou kanalizácie, alebo teda nakladaní s odpadovými vodami zaoberali a ponúkli teda aj ochotu, že by vypracovali projektovú dokumentáciu k žiadosti na stavebné povolenie. Len bolo treba zabezpečiť čistiareň, ktorá už v tých dobách stála nemalé peniaze. A z toho prišla do úvahy, pretože v Moravskom Jane už vtedy čas, aj sekule boli čas, boli kanalizované, a vtedy tam rozbiehali oni dotiahnutie kanalizácií po ostatných častiach obce, tak prichádzala do úvahy čistiareň, ktorá je tam už vybudovaná, a tá má kapacitu na tri takéto obce. To znamená, okolo tých 5000 ľudí by tam vedeli oni tej odpadovej vody zobrať. Na základe týchto poznatkov bola daná, aj dokonca myslím, že bolo v Sekulia kultúrnom dome, bolo v tom stretnutie, kde sa táto kanalizácia preberala, konkrétne pre Moravský Jana, pre Sekule, ale zúčastnili sa tam niektorí aj ohľadom tejto kanalizácie, akože aby sme mali informácie o tom. A bolo požiadané, či by sme mohli odkanalizovať Borský Svätý Jur do tej čistiarne, ktorá sa nachádza v Moravskom Svätom Jane.
Odpoveď nám bola daná asi taká, že vzhľadom k tomu, že netvoríme jednu aglomeráciu, tak túto žiadosť nám zamietli. Takže týmto nás odstavili. A čo sa dialo potom, 2014, ja už som poslanec nebo, takže k tomu sa vám vyjadriť neviem. Potom sa chcem opäť, čo by treba vyvedel o tomto, že... Ale treba, aby sa občania zjednotili. Či tu chceme, teda... A potom nám povede, že sme tam, kde sme, sme na začiatku. Keď nevíte, jak to odborníka sa zavolať, že jedný presadzujú jednu, tú vlakovú, druhý presadzujú spadovú, zavolajte ich obi boxem a postupne, ale sa pohádajú. Je to isté, s vlakovú nic neriskujete, ešte keď vybudujete spadovú a náhodou by to nefungovalo, toto by pre vás začnú problémy, ale ďalšie investície, ktoré budú dražšie a dražšie a dražšie. Tak to musíte ešte riskovať. Ja chápem, že na to každý nemá, ale ani dneska ne každý má plyn, ne každý má vodu, niekto funguje ze studne, niekto kúri krve, ne plyn. Chceš, pripoj sa, nechceš, nechaj tak. A keď si to rozmýšľaš za 10 rokov, prosím, budete tu stáť raz toho plyn, pre mne, áno? Dobre, ja by som si teraz zobral svoj teraz. Bol tu spomínaný územný plán. Začal by som tými pozemkami. Predaj pozemkov sa tu omiela už dlhší čas. Tak, jak sme sa rozhodli sme sa preto, už viacejkrát sme to spomínali, máme rozbehnutý územný plán. Dva roky. Málo sa pripomienku. Moment. Máme rozbehnutý územný plán. My sme podmienili veškerý predaj pozemkov alebo ďalšie riešenie týchto vecí urbanistickými štúdiami na každú oblasť. My sme začali spolupracovať so skutočne fundovanými odborníkmi na túto tému. Takže pokiaľ sa budú riešiť predaj pozemkov alebo ďalšie veci, tak až potom, až bude na danú lokalitu spravená urbanistická štúdia. My sme už viac minulé zastupiteľstvo sme predstavili tento územný plán. Začali sme spolupracovať s inžinierom, architektom Branislavom Blažekom, poznáte ho, ktorý je rodák z Horského Jura. Má bohaté skúsenosti zo zahraničia, s územnými plánmi a strategickým rozvojom. Dokonale pozná túto našu oblasť a pomáha nám územný plán doťahovať na mieru pre našu obec. Pozná dokonale celé územie so sociálnym zázemím. Dlhé hodiny sme riešili architektúru, rozvoj obce, rekreačné oblasti a tak ďalej. A vždycky to stroskotalo na tom, že neboli podklady, neboli veškeré veci. My sme ešte minulý rok začali s ním rokovať, až vlastne teraz dostal zadanie územného plánu. To znamená, zadanie územného plánu, myslí sa s tým, neviem, či všetci sú úplne majú jasné, akože čo sa týmto myslí zadanie územného plánu. Zadanie územného plánu sa myslí pôvodného územného plánu, ktorý už máme vypracovaný. Dostal ho na preštudovanie, aby sme vedeli, či to, čo chceme spraviť, aj s tými štúdiami, ktoré chystáme, a dokonca už jednu máme pripravenú, zadarmo, podotýka, či to korešponduje s týmto starým územným plánom a stačí nám dorobiť doplnky k tomuto stávajúcemu plánu, alebo je tam nejaký rozpor medzi tým, čo nám zadali oni a čo my chceme my a budeme robiť nové zadanie územného plánu a ten územný plán by bol úplne nový. My sme rozbehli veci tak, že už behom tohto roku by sme sa chceli dopracovať ku konkrétnej podobe. Buď obytných častí, samozrejme aj existujúcich častí, to sa týka, či už je to architektúra, stávajúce územie, plus nové časti obce, rozvojové časti obce,
neustále sa tu množia žiadosti o výstavby nových domov a tak ďalej, odkúpenie pozemkov. Samozrejme, tým, že nepredávame, nestaviame, my si odháňame ľudí z obcov. To všetci vedia. A potom vznikajú takéto veci. My sme v podstate, jak poslanci, k tomu došli tým, že už mali prestrenú knihu a prestretý stôl a museli sme začať pokračovať s týmto všetkým. To znamená, snažili sme sa nejakým spôsobom sa v tom prvom rade zorientovať, čo takisto trvalo nejaký čas. Preto sme sa dohodli, že každé nové územie, rozvojové územie, každému bude predchádzať urbanistická štúdia, aby sa to nestávalo od buka do buka, hala bala. Musí to mať hlavu a petu a musí to byť architekt, ktorý navrhne, tu bude to, tu bude to, tu bude to. Až potom sa budú predávať pozemky, ktoré my, alebo obec určí na predaj. My, ako poslanci, sme povinni hájiť v prvom rade záujmy obce. A majú to obce. To sme povinni. Takže toto je k územnému plánu. Ďalšia vec je kanalizácia. Bolo to povedané pomerne dosť. Ja sa stalo už bez celé rámu. Župan sa nebudem vracať už, to už sa prebralo. Spomínali ste tu aj pán Baláš, aj Martin, kanalizáciu tlakovú, ktorá tu bola vypracovaná ešte začiat z pána Chudíka. Problém tejto otázka ani tak neznie momentálne, či tlaková alebo spádová. Problém znie v tom, či chceme byť závislí, alebo nechceme byť závislí na niekom, nejakom prevádzkovateľi, alebo tým, kto spravuje danú časť, či je to systém, alebo samotná čistička. My keby sme spadovou kanalizáciou gravitačnou. Pre obyvateľov je táto verzia najpohodlnejšia. Ide rúra, tečie a dále sa nestará. Dále sa stará obec, ďalej sa stará obec, buď BVSK, alebo proste ten, kto to má na starosti. Ale náklady na výstavbu takéto kanalizácie sú rádovo niekoľkonásobne vyššie, lebo všade už sú nejaké stávajú zjete, musia sa do výkopov vyhýbať sa tým zjete, samozrejme sa niečo pokazí a tak ďalej. Tlaková kanalizácia je na výstavbu jednoduchšie. Robí sa s takouto trúbkou a netreba dodržiavať žiadny spád ani podobné veci. Náklady samozrejme zostávajú potom na prevádzku toho čerpadla a toho systému na občanov. Ďalšia vec je, čo potom ďalej s tým potrubím. My máme možnosť buď si spraviť vlaku čističku, alebo v tomto prípade zostáva otázka, či chceme byť závislí, alebo nechceme byť závislí na niekom inom. My nevieme, ako sa ďalej vyvinie situácia v Jánoch, alebo na tej vece v Sekuliach. To je jedna vec. A takisto, čo sa týka kanalizácie, spolupracujeme. Mali sme tu x odborníkov, ktorí nás uviedli do celej problematiky. Zopakovali nám v podstate ten stav, ktorý to bol doteraz. Pán Baláš to tu krásne predostrel na dlani. Máme možnosti aj kopec ďalšie. Máme možnosť, sú aj potlakové kanalizácie a tak ďalej. Tých systémov je viacej, ale máme možnosť aj decentrálneho čistenia. A tým by sme možno vyriešili aj osady a podobné veci. A toto je veľmi zaujímavá vec, že my nechceme sa striktne dodržať toho, bola tu nejaký projekt a teraz prečo sa to nerobilo, prečo toto, prečo hento, oprážme to a ideme do toho. Ale čo potom? Kto to bude prevádzkovať? Kto bude za to platiť a zodpovedný? A tak ďalej. A tým sa staneme závislí na niekom inom. Kto sa potom, my tam takto ukončíme rúru a ďalej nevieme, čo sa deje a nevieme to ovplyvniť. A my nechceme obec dostať do situácie, že v budúcnosti s týmto bude problém. Na koho bude zle? Samozrejme na nás. Preto sa rozhodujeme tak, jak sa rozhodujeme. A máme možnosť spolupracovať s ďalšími odborníkmi aj na túto tému a je možnosť ísť
na ďalšie obce sa pozrieť, jak to tam funguje. Odborníci môžu dojsť sem, takisto prezentovať a vysvetliť to aj občanom. Neviem, čo som tomu ešte povedal. Koľko na to bude trvať? My sme... Koľko to trvalo doteraz? My sme určité siete rozhodili, určité kontakty máme. My by sme boli veľmi rádi, keby sme už tento rok sa dopracovali k konkrétnemu projektu. Už tento rok. Takisto aj územný plán. Územný... Záleží, či sa bude robiť nový územný plán, alebo či sa bude... Ja vyprávam, či sa bude robiť nový územný plán, ale my sa neprikláňame... Počkaj, my sa neprikláňame k tomu, aby sme robili úplne nový územný plán. Čo robím? Hovorí, že máte tady nového projektanta, že idete robiť nový. Ale ty chceš robiť, aby sme to robili do buka? Takto zeberme žiadosti a všetky tam naliskáme? Akože... No. To není pravda. Videl si ten územný plán, ako vyzerá, keď je po zapracovaní všetkých týchto žiadostí? Dobre, ja ti poviem takto. Tento územný plán, čo je, je postavený tak, že pred Jurím nám môže vyrásť kedykoľvek fabrika. Že od Stonkov tam sa môže postaviť 20 podschodový panelák. Od odseku, že sa môže... Čo je? Obrazne, áno? My nie sme povinni prijať všetko, ale záleží nám na tom, ako bude táto dedina vyzerať. Dobre, teraz hovoríš, že ide robiť nový. Nejde sa robiť nový. Nejde sa robiť nový. My sme žiadali od pani starostky, aby dala v podstate stávajúce zadanie, ktoré máme k tomuto starému územnému plánu. Zadanie k plánu je iné, než územný plán, čo máš na internete. To sú dve rozdielne veci. Zadanie územného plánu znamená, že my si zadáme, čo chceme, aby bolo v tom územnom pláne. To sú rozdielne veci. Tu ide o to, aby sme... Vy ste to všetko strašne rýchlo. Možno sa neviem úplne presne vyjadrovať, ale... Mal sa pripomínať do roku 2007. Jaký je rok? 2020? To, že sa doteraz toto neriešilo, vyprvuje sa teraz v týchto chvíľach. My chceme tento plán zmeny predstaviť už tento rok, aby boli títo pripomienky. To bude normálne verejné predstavenie. Jak to bude vyzerať? To nebude, že my si tu niečo toto. A môžete nám vysvetliť ešte na situáciu záhrady pána Čekáča? Aha. Aby sme mu to vedeli vysvetliť, keď sa nás lebo na to čaká. Dôvody prečo. My nejme sa, my chceme len testovať tie záhrady, ak sme testovali 60 rokov doteraz. Doteraz to nikomu nevadilo, zrazu bolo niekoľko krát žiadosť spolu. Kedy ste podávali prvú žiadosť o odkúpenie? Pani starostka to má. Kedy podávali prvú žiadosť o odkúpenie? V ktorom roku? Viete čo, akože konkrétne si nepamätám, bola to pani Čechanková Mária, ktorá akože chcela, aj vtedajšie obecné zastupiteľstvo malo takýto postoj. Takže ona vlastne iba chcela podať žiadosť, ale ona ju potom nepodala, myslím. Lebo ste jej to zamietli. A viete, ako ona v tom nevie chodiť. V ktorom roku to bolo? My nejdeme stávať. To je viacej rokov, ja neviem, či je to 6-7 rokov. Neviem. Ale si povedal. No sa to má vidieť o tom, že tu ide o to, že momentálna situácia je taká, že sa robí územný plán. Táto vaša záhrada, vy ju síce užívate možno 40 rokov, ale 60 dokonca. No tak neviem, na čo ste čakali doteraz, mohli ste to urobiť skôr. Ide o to, že... 60 rokov. Marta, prepáčte, že vás... Ja si to nepamätám, ale... že ja im musím tam bola výstavba
možno v roku... Dobre, to je jedno, tu ide teraz o to, že vaša záhrada, vy ste ju mali v prenajme, vy ste za ňu obci neplatili, alebo platili možno korunu, alebo euro. Je tak? No, tu ide o to, že teraz táto vaša záhrada je na exponovanom mieste v dedine, to znamená, že to je miesto, keď sa vchádza do obce. To znamená, že projektant sa vyjadril, že toto miesto by bolo vhodné nejakým spôsobom revitalizovať. Čiže toto miesto by sme aj my do budúcna chceli využiť na nejakú revitalizáciu. Čiže vy budete musieť potom rešpektovať rozhodnutie starostu obce a obecného zastupiteľstva, nakoľko tým, že ste za túto záhradu neplatili v tej dobe možno obvykle nájomné, ale mali ste to skoro zadarmo, v minulých rokoch, keď to bolo jednoduchšie, ste mohli požiadať o odkúpenie, možno by sa vám to predalo. Viem, že už jedno alebo dve volebné obdobia dozadu sa toto riešilo, kedy vám to zamietli, čiže my nie sme na vine. A že sa vám to teraz nepredá, pretože... Musím mi povedať, aby som mu vedela povedať, kto je na vine. Na vine nie je nikto. Vám sa to páčilo, ale na vine išlo... Ako to ja ovplyvním, ako to ja ovplyvním. Robí sa územný plán. Vy toto, čo teraz riešite, ste naozaj mohli možno riešiť pred 30 rokmi. Vy ste nevedeli, že tá záhrada nie je vaša? A to som ani ja nevedela napríklad, no. Ja som sa to pred pár rokmi dozvedela, že to nie je obec. Z národného výbora, že sa to môže užívať, tak to bolo tak. Z roka na rok tak prekázalo. Hold, ale bohužiaľ, už teraz je taká situácia, že... Oco by povedal ten predseda, keď tu bol, Pálo, zobec si to až spodial chceš, viete, no tak teraz je iná situácia, bohužiaľ. Tým, že je to na takom exponovanom mieste, tak možno keby to bolo niekde za húnami, ja vám neviem povedať naozaj. Toto je... Ale keď človek činu, rozumiete? Jak človek? Ako, neviem, čo vám mám k tomu viac povedať. Je to rozhodnutie pár volebných období dozadu, čiže k tomuto vám poviem len toľko a poviem vám to na rovinu. Jednoducho, poslanci s tým nesúhlasíme. Budeme dávať na radu projektanta, že toto exponované miesto zrevitalizujeme. Takže nebudem vás vodiť za nos a hovoriť vám, že možno si to rozmyslíme, ale asi toto bude taká situácia. Ďakujem veľmi pekne. Pán Volkovič. Ja by som ešte trošku... Ja by som ešte pár slov doplnil tomu všetkom. Možno by sa nám začalo lepšie diskutovať vtedy, keď už budeme mať konkrétne riešenia, či na územný plán, konkrétnu urbanistickú štúdiu aj na tento priestor pri vás. A my nevylučíme do budúcna, že, toto, že keď budeme riešiť konkrétnu túto vec, túto časť, že tá záhrada potom sa vám neodpredá. Pokiaľ my nebudeme vedieť, čo s tým, tak vám to... Čo s tým potom, tak sa vám to predá. Ale vy ste nám poslali papier, že do 6. mesiaca máme to zrušiť. Ako my za spôsobom to postavíme? Ako na to povolíte? Znovu budeme tú záhradu robiť? Vy ste poslali papier, do 6. mesiaca to máme zlikvidovať. Som nepodne riešil. Chcel som povedať to, že možno sa nám začne lepšie komunikovať vtedy, keď vám budeme predstavovať konkrétne riešenia. Či je to územný plán, alebo to bude kanalizácia. Keď tu budeme riešiť už konkrétne projekty. My ako poslanci sme sa k tomu dostali v čase, keď tieto veci boli dlhodobo zanedbávané. My sme začali tieto veci vyťahovať a začali sme tlačiť na to, aby sme rozhýbali či územný plán, či kanalizáciu a ďalšie veci. Od toho projektu, ktorý tu bol v roku 2006, uplynulo x rokov a sú ďalšie, novšie a ďaleko lepšie technológie, len čo sa týka kanalizácie a týchto vecí na čistenie a s tým a lacnejšie dokonca, než to, čo než ten projekt, ktorý bol teraz. Technológie pokročili ďaleko dopredu od vtedy. A čo je najhlavnejšie, čo sa týka kanalizácie, nemuseli by sme byť závislí na
niekom inom, kto bude spravovať časť nášho potrubia a čističku, ktorú nebudeme vedieť ovplyvniť, to naše vyústenie. To je jedna vec, čo sa týka kanalizácie. Preto ak bude predstavený konkrétny projekt, a čo by sme chceli spraviť už tento rok, akože tak hovorím, jak pán Baláš povedal, že sme sa nám podarilo nejaké veci aspoň rozhýbať, alebo aspoň vykopať mŕtvolu, jak Dušan hovorí. Že vtedy, ak predstavíme konkrétnu vec, možno aj ináč bude táto naša diskusia vyzerať. My nechceme zakopať obec tým, že ak najlepšie vybudovať kanalizáciu, však ju nejak postavíme a potom už aj bude. No. A občania budú platiť, ak sprostí, keď to má tak hlubo povedať. Preto aj k tej kanalizácii sa chceme postaviť tak, aby aj keď za 10, 20, 100 rokov sem niekto dojde, povie, že aha, dobre, nejsú závislí na niekom inom, ktorý bude spravovať časť našej kanalizácie, alebo čističky, alebo neviem čoho, čo sa... A takisto by sme riešili aj osady, čo sa v tomto pôvodnom pláne neriešilo. Ďalšia vec, čo sa týka územného plánu, my sme to možno neboli, keď sme predstavovali na minulom zastupiteľstve tento územný plán. Môžem vám poslať písomne celé toto predstavenie, aj pokiaľ budete mať záujem o tom, nám ide o to, aby tento plán nebol od buka do buka. Aby každá časť obce bola podmienená urbanistickou štúdiou, aby prišiel architekt a on povedal, toto bude takto, toto bude takto, aby sa nestávalo halabala. Keď to vidíte v druhých dedinách, ak sa stáva, majú územný plán, majú výstavbu, majú všetko, ale vznikajú tam americké predmestia a od nevidí do nevidí. Proto chceme, aby sa zosúladila architektúra. Kedy sa potom môže začať staviať? Dušan, za to, že my sme trpčil vykopali mŕtvolu, za to, že roky sa to tu neriešilo, to není otázka na mňa. To, čo je rozbehnuté, jak má Ríšo alebo co, to nezastavím. Nech to ide. Našem záujme je takisto. Ako útočíte na nás, ale my sme tí, ktorí sme v podstate, jak povedal Dušan, sa opakujem, vykopali mŕtvolu. Utočíte na nás, samozrejme, keď vám predstavíme konkrétny plán, pochopíte. Ide o to, aby, dajme tomu, vy si postavíte barák a hneď za Humnavy vám niekto postaví bytovku, princíp. To je úplná hlúposť. Áno, v centre obce je to momentálne tak, že je možné, že sa zbúra starý dom, niekto kúpi ten pozemok a postaví si tam panelák. Je to možné. Nikde to nie je definované, že nemôže. Nikde. My toto chceme urobiť tak, že aby stred obce ostal historicky taký, aký je. Aby sa nestávali takéto veci, že za vašim barákom bude stáť panelák, kde vy prídete úplne o veškeré súkromie, o všetko. Tam ide o vašu ochranu, nie o našu. Ja v podstate už bývam, mne to je jedno. Ale ide o to, že tuto tí ľudia, aby robili komunitu, ideme to pospájať tak, aby sa robili komunitné centra, aby to boli námestia, aby to boli rôzne také veci, ktoré sú pre vás, pre nás, pre všetkých, pre decka. Aby som sa ja za to nemusel hambiť, že Ježiš Maria, to kto tam postavil len takú stodolu, keď to je 300 metrov vysoké. Ani zbytovku sa tady nesúhlasil, bez učetá sa tady postavil. Pretože to nebolo regulované územným plánom. V prípade tom, že by to bolo regulované územným plánom, že sa to tu môže postaviť do maximálnej výšky, dajme tomu 3 metre, tak neexistuje, aby to tu stalo. Neexistuje. Nie, neobhajujem ani nikoho, ani starostku, ani nás, len vám posúvam informácie, aby ste vedeli, o čom to je, že to nie je iba o tom, že nie, nepredáme. Nepredávame to z určitého dôvodu. Ani to predávať nebudeme, nech si sem pošle žiadosť aj Maria Terézia. Nebudeme predávať, pokiaľ nebude tento územný
plán aj s architektonickou štúdiou. Nebudú sa predávať pozemky. Ale na to, aby vám 6 ráno niekto pustil traktor, predložný si v podstate, ktorý vám tam drnca 40 minút a veškerý smadne do pokoje, tak už nie tak dokážu úplnosť. Proč nemôžu tyhle auta, pretože na našich ulicích stojí jeden traktor, dva traktory, jedno veľké nákladné auto, hodnocuje všetky všemu a ja bude sa obláčiť, nie tak, ja to mám všetku v kuchyni. Takže ja som si myslel, že sa prišiel vidieť do výstavby, ktorá tady zahrnuje 16 rodinných domov nových, ale nemáme uprostred Toto je jeden z dôvodov, prečo sme žiadali tento stávajúci územný plán dať tomuto architektovi, nech si ho preštuduje. Či je podľa tohoto územného plánu možné stávať parkoviska, či je možné parkovať hocikde, takisto aj to vyprávaš, títo traktory, nákladiáky. Toto všetko je v zadaní, toto všetko... Totižto zadanie územného plánu je to, že my si zadáme, jak práve jedna z možností je, nechcem, aby mi tu stáli traktory, hovnocúci a neviem čo. Tak v tom územnom pláne od toho odborníka by to preštudoval a povie, aha, dobre, tu spravíme stovisko na takéto veci a zakážeme v tejto obytnej oblasti, aby tu jezdili. To je jeden príklad, presne si mi trafil do červeného, to je jeden príklad z zadania územného plánu, kedy sme teraz vyžiadali o starostky a posunuli sme odborníkovi, aby si to preštudoval. To je jeden príklad z x ďalších, či je to vaša záhrada. No, my nesme proti tomu, že teraz nepredáme vám to, ako hovorili Dušan alebo ostatní, nepredáme vám to a basta, hotovo. To, že nepredáme vám to, to je proste podmienené niečím. My vám to predáme v prípade vtedy, ak bude spravená urbanistická štúdia na túto oblasť a povieme, my ako obec, keďže my poslanci sme v prvom rade povinní zastávať záujmy obce, my ako obec tu chceme spraviť toto. Pokiaľ tu nechceme spraviť nič, OK, predávame vám túto časť záhradu. Jasne. Či máme tú záhradu zrušiť, alebo máme čakať, až vybudujeme ten územný plán? Ono je otázka na ne. No ako? Ja by som sa chcel vyjadriť za občanu tých osad, Tomky, Vali, Húšky. Je tady spomínané, niektoré okolné boli staté a niektoré boli hluchy. A poviem vám asi prečo. Tá čiščička nemôže byť bez toho územného plánu ani bez tej kanalizácie. To je jedno z druhých súvisí. Nikto vám nebude budovať ani čiščičku, ani samotnú kanalizáciu. Tak to nejak by ste mieli začať. Ja vám nechcem teraz radiť, akorát začať, ale tí občania, či to je tam z tých osad, nikto není obeznámený s ničím, ani nevie, jak to funguje. Ja myslím, že 50-70% to je isté aj tu ľudia, v tejto dedine, rozumíte. S týmto, keď nejak začnete, tak už máte odrazový mostík, čo budete, či zavoláte projektanta, aby niečo robili. Ale predstavte si, že o tomku, kto to bude platiť, keď to pohoře niekde daleko, keď to nebude čistička. Tam pán Baláš to spomenul a myslím, že obhájujú to dobre. Veď máte, neviem, starostka to vie presne, možná 200 krát, 60-70 čísel toho húšky. Takže to je 300 čísel, 300 domov. Neviem, 2-3 krát v roku. Ja by som byl za to a prosím vás, aby ste sa priklonili aj takému, že aj tam treba trošku to dodržovať to životné prostredie, nelen tu, rozumiem. Preto sem vás oslovil, nič iné. Dobre, ďakujem. Iba odpoviem na otázku. Toto presne je jedna z tých pripomienok,
ktoré fakt dali treba, aby tu ozneli. Čistička samotná, keď je jedna centrálna, rieši obec. Nemôže riešiť toľky, húšky, valy a vôbec neosady, alebo takéto veci. No je? Je tak. To sa povie také komory, kde sa tá fekala nie dosť. Keď je jedna a že tam nastane porúka, ale to sa tam nečerpáva, rozumiem. Tak je zle, ale keď bude dvojkomorová, tak sa nemusíte platať dovesť, povedzme, 50-60 kubíku denne. Chápete? To záleží, aká bude kľúka. Presne, presne, o tieto sme sa... Ja som robil gaďarov a my sme dokážali z tej firmy, kde ja som robil, každý týždeň 30-50 kubíku tam dovesť. A keď sem dal požiadavku, že dovedem jedné dny 50 kubíku, tak mi to zamýte, rozdrhel. Chápete? Tak ja som to aj z tých skúseností, že tých komorí je tam více, určite. Existuje aj decentrálny spôsob čistenia. Veľmi centrálny, aj kde čistička. Ešte len jednu, že určite sa to nedá spraviť. Jeden rok to tam budú nejaké jedali. Keď by bola čistička, tak už o tých pomalých ľudia môžu voziť. A zase zostanete pri župa. Zase zostanete pri župa. A ká sa posunete? Iba to, že to nevyzete zahomnali, zaplatíte dvakrát okolo. No. A o tento vyprávam chod okola. Existujú decentrálny spôsob čistenia a máme možnosť spolupracovať so špičkovým odborníkem na túto tému, inžinier Oravec a inžinier Pšenička. Ktorý je ochotný nás zobrať, takisto aj občanov obce, ktorí budú mať záujem, ísť sa pozrieť na tento systém a takisto prísť sem a vysvetliť nám celý tento systém, ako to spočíva. Najväčšia výhoda je to, vyriešime osady a nebudeme závislí na niekom druhom, kto nám vlastne... No. Ja sa chcem vyjadriť tým pozemkom, keď už sme tu boli spomenutí. My sme ten pozemok normálne kúpili od normálneho súkromnej osoby za 28 000 eur. My sme ho nedostali za pekné oči, ako si možno niekto myslí. A tam ukazuje niekto, že vy tam môžete stavať, vy tam nemôžete stavať. Treba sa pýtať človeka, ktorý to podpísal a predal to tej súkromnej osobe a dal tam to stavebné povolenie nie je na poslancov ani na nikoho, kto tam už stáva, ale na tých, ktorí to tam dovolili stavať, lebo to bolo obyčajné pole a niekto tam dovolil stavať a spraviť tam 4 pozemky niekomu cudziemu, ktorý prišiel a proste videl z toho krásny zisk. Takže nie, že ja tu môžem stavať, ty tam a takéto proste, to je všetko len. Normálne sme ho kúpili, ten stavebný pozemok. A ešte jedna vec, čo som zabudol povedať, a čo je veľmi podstatná vec. Možno týmto článkom, ktorý sme vyhodili von, sme podmienili to, že ľudia sa konečne začali zaujímať a to, že vás tu je toľko. Začali ste chodiť na obecné zastupiteľstvo, to je veľmi dôležitá vec, ktorá tu doteraz chýbala. A nikto nebol, kto prišiel sem a pýtal sa, prečo tu není kanalizácia, prečo tu celé tie roky nechodil nikto, prečo není kanalizácia, prečo není územný plán. A teraz na nás tu je, že my sme v podstate, jak Dušan povedal, vykopali tú mŕtvolu a začali robiť na týchto veciach. My sme teraz, musíme si obhajovať, my tu sedíme a obhajujeme si rok našej práce, ale ten rok našej práce je to, že my sme tu nebyli ak cvičené opicelné kvôli tomu, že sme zdvíhali ruky, ale ten rok sme skutečne naháňali odborníkov na či už je to kanalizácia, územný plán a ešte kopec ďalších vecí. A tak, ďakujem. Takže vám to nechcem povedať, mám vysiem úrok, ale pred nami všetky generácie robili to, čo robili kedy. To zisťovali. Vy ste už sa nestarali doteraz o kanalizáciu, až keď ste došli ako poslanci. Pani Prevajová, ja som do kde tu bola tá prezentácia, Martin spomínal. No však to rozmenu vyhrať. Ja som do takýto platy zadošiel. Áno, ale ja som viem, že dnes sa neurobilo nič, tak to, jak
Dobre, takže ja mám otázku na pani starostku. Pani starostka, tým, že to s vývozmi odpadových vôd dopadlo takto, ako to dopadlo, tak ja sa chcem opýtať vaše stanovisko, alebo povedzte mi tu verejne pred všetkými občanmi, ako ste sa rozhodli s vyhlásením súťaže na dodávateľa. Potrebujem vedieť vaše konečné stanovisko. Nepotrebujete to vedieť iba vy. To stanovisko je také, že sa pre obecné budovy bude vyvážať na čistiareň odpadových vôd. Vyhlási sa výberové konanie, možno zajtra, pozajtra, pokiaľ si všetky tieto veci uistíme. A bude sa to, vyhlási sa to mailom a môžu pripomienky dojsť aj písomne. A čo domácnosť? Čiže aj písomne znamená, že aj mailom môžu prísť elektronicky? Mne ide o to, či to bude elektronicky mailom, alebo či to bude iba v obálkach. Pokiaľ to bude elektronicky mailom, tu som namietala pani starostka, že to nie je spravodlivé voči všetkým uchádzačom, a to nehovorím o transparentnosti, pretože elektronicky mailom to je diskutabilné. Za ďalšie, momentálne ste v konflikte záujmov, či sa vám to páči alebo nie, pretože dôvod, či sa pán Kratochvíľ prihlási alebo nie, to je úplne jedno. Stále ste v konflikte záujmov. Ja hovorím o tom, že najtransparentnejšie riešenie je v obálkach s nápisom neotvárať a s volením komisie. Pýtam sa, vy ste štatutár obce, vy o tom rozhodujete. Ja hovorím len kvôli transparentnosti a kvôli tomu, aby aj smerom k občanom bolo všetkým jasné, že to prebehlo veľmi, veľmi transparentne. Priala som si byť zároveň členkou tej komisie, ako neodborník laik, takže poprosím vás tu pred ľuďmi verejne povedať vaše stanovisko. Ďakujem. Súťaž môže byť robená aj mailom. Tam presne sa v podmienkach stanoví, kedy dojde mail, to zapíše verejný obstarávateľ. Ale vôbec s tým nemám problém, ako aby obálky boli doručené v písomnej forme. Nemám s tým problém. Keď to akože tam zapracujeme, kľudne to môže byť v písomnej forme. Môžete byť účastník, jak neodborník pri otváraní obálok. Vôbec tým nie je žiadne. Ja potrebujem vedieť, či to bude aj mailom, aj obálkami, alebo iba obálkami. Pretože vy ste povedali, že môže byť aj mailom. Sa teraz pýtam záväzne, či to bude mailom, alebo obálkami. Nemôžu byť dve možnosti. Ale môžu byť dve možnosti, ale kľudne môže to byť len v písomnej forme. Toto chcem, aby bolo jasné, na čom ste sa... Ja si myslím, že môžem sa pokračovať. Áno, bude to vyvesené na webovej stránke. Zastupiteľstvo, to ste sa dali zasadu a dohodnúť tam, aké podmienky musí ten záujemca splňať. A tie podmienky dá na papier, čo sa to... Pán Mračná, pre vašu vedomosť, my sme sa dohodli v pondelok na našej porade, že bude výberové konanie, na podmienkach sa dohodneme, nebolo nám to umožnené, pani starostka mi povedala, že sa rozhodla pre verejné obstarávanie elektronicky. Preto tu na to upozorňujem, pretože chcem vedieť pred všetkými, ako sa rozhodla. Pretože pokiaľ to bude elektronicky, mám vážne pochybnosti, na to mám právo, a pokiaľ to bude v obálkach s nápisom neotvárať a môžem byť súčasťou komisie, tak môžem garantovať z tohto miesta, že to bude veľmi, veľmi transparentné. Ďakujem. Ale mohli ste to aj na druhovi. Prečo ste sa mali na všetkých podmienkách dohodnúť a zastupiteľstva? Aj na zastupiteľstvo podávania tých materiálov. Štatutár obce rozhoduje, to je starosta. Ja môžem povedať svoje námietky, preto ich takto hovorím verejne, pretože keď bude mať pochybnosť o tom, že v elektronickom verejnom obstarávaní mám pochybnosti, tak môžu konať orgány vyššie. Teraz sa pýtam preto verejne, aby to bolo jasné. Ďakujem. Ďakujem.
A my sme sa tak dohodli na porade, opakujem. Dohodli sme sa tak na porade. Štatutár obce rozhoduje. Keď sa pani starostka rozhodne, že bude mailom, bude mailom. My to neovplyvníme. Ale vy ste jej dali v tom, aby ona sa o tom rozhodla. O tom rozhoduje štatutár obce zo zákona. My sme nič nikomu nepovedali, nerozhodli, rozhodol zákon. V zákone to je štatutár obce rozhoduje. Prosím. Ja mám dotaz na pani starostku práve ohľadne. Ne, to ja mám dotaz na vás. Ne. Ja už Dobre, ja mám dotaz na pani starostku. Kto teda bude vyvážať žumpy nám, rodinným domu? Kto? Aha, takže to je počkej. Áno, to je pravda. Toto si mali uvedomiť. Ten, koho... Áno. Ale nie ja, jak sama osoba, rozumiete? Ako štatutár obce. Pani starostko, ja sa navrátim k tomu, co ste řekla na začátku, je 8 papíru tady. Udial som si dvě poznámky. Vy ste řekla na začátku, že se tady o vašem jménu mluvilo a tak dále, na různých sítích sociálních a podobně, a že žádná stížnost na firmu Kratochvíl tam nebyla. Všechno fungovalo přesně, tak jak má, nikdo si nestěžoval. Bla, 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 a končíte se slovy, Kratochvíl to skončil proto, že na něho byly stížnosti. Takže teď jsem ale ano. Buď si to přečíte teda ještě jednou, ale ne teď, to radši doma. Za druhé, když už se o něčem bavíme, tak já si myslím, že každá mince má dvě strany. To znamená, že když tady čtete papír od faráře, který tam dneska na Facebook dál reagoval v podstatě na nás dva tady, a přečetla jste ho kompletně celý, proč jste tu nepřečetla i ten pamflet nebo ten papír, který napsala pár poslanců, a který byl taky na Facebooku veřejný. Proč? To je každá mince má dvě strany. Ptám se vás proč. Ja som tu reagovala na to, že tam tiež, čo to bolo napísané na Facebooku, to tiež neboli samé pravdy. Lidé musí vědět, o co se jedná. A aby som věděl, potřebuju plus a mínus, tak se vás tam proč jste nečetla i to, co napsali poslanci z našeho města. Pretože tam neboli samé pravdy. Napríklad? To, že na firmu Kratochvíl nejsou žádné stížnosti? Nie, to tam nebolo napísané. Mhm. V ten den, ja bych vám přál být v mojí kůži, když 3. nebo 4. ráno slyším v rozhlase, že firma Kratochvíl, kterou jsem do té doby teda neznal, že to má na starosti vývoz, a dozvím se v pátek ráno, že nebude vozit. Já jsem googlil, říkám, neznám to, proto chvíli neznám, ale pro jistotu jsem se podíval do svojí žumpy, říkám, jej, potřebuji to vyvést, bylo sobota, neděl a pondělí volno. Tak jsem odešel jako vždycky tady do toho areálu a tam seděl člověk, kterého jsem už delší dobu neměl moc rád, protože byl velice nepřístupný, nepříjemný, a ten na mě vyletěl takovým způsobem, jak divoký pes, že on tu nikomu dělat už debila nebude, a jestli chci to vyvést, takže mi to vyveze za 86 euro. Já jsem do toho spadl jak hruchy do mísy, nevěděl jsem vůbec, o co se jedná, ale co bylo podstatné, naše žumpa byla totálně plná. Nebyl jsem jediný. Volali jsme vám na pomoc na řešení a vy nám odkážete, ať vám to vyveze Chovanec. Dobře, ale ptám se, Chovanec nemá ani licenci, ani povolení, a v podstatě, když se postaví s traktorem, je to otázka 10 minut a je pod ním 20 cm kaluž oleje. Takže ještě by to chtěl možná ekologisty, aby se tu podíval, v jakém stavu jsou tady věci a co zanechávají v přírodě, a možná by to bylo už kompletní. To je z mojej strany všechno. Ale ještě jsem nedostal odpověď, kdo nám to bude vyvážet. Jo, a ještě jste nám řekla, že se máme stěžovat Ronkovičové, že za to může ona, takže teďko nevím. Pán Brázdil, keďže ste doteraz firmu Kratochvíl nepoznal, tak neviem prečo, akože zrovna 3. januára ste si dal vyvážať žumpu jej. Mali ste si dať vyvážať tomu, kto vám doteraz. Ja som vám povedala, že bude výberové konanie, kde budú... Kde... My sme iba nevedeli, že to je váš manžel. Nám stále tam vyvážal. Iba hovoril, že je tam taký nepríjemný pán, aby sme sa...
váš manžel, takže by vážil na môžu. Dobre, ďakujem za vysvetlenie. Teraz tu bude výberové konanie, bude tam musieť byť prihlásená osoba, ktorá má živnosť na vývoz odpadových vôd a dajú sa tam podmienky a ide o cenu. Takže necháme sa prekvapiť. Tuto v prvom rade ide o obec, aby obecné budovy boli odkanalizované. Ja stále nechápem, kto bude nám vyvážať tú žlúž. Však môže vám vyvážať aj ten pán, ktorý má na to oprávnenie, pretože tu není veľa ľudí, ktorí majú oprávnenie. On bude musieť mať oprávnenie, ale aj zmluvu s čistiarňou odpadových vôd. Ale kto má? Veď to není jedna vzady, kto ktorý môže ďalať. Jak to mám ja zistiť? U koho to mám zistiť? Kto má licenci na traktor? Kto má licenci na veľké nákladné auta? A na druhou stránku, jestliže vy ste srovnávala Kratochvíľa a další a Vlka, ten som nechci zastávať, ohledne kubíku, tak jeho traktor má 10 kubíků, tak ako má Kratochvíľová Tatra. Tak. Úplne stejne. Dobre. Keď sme si vyžiadali zmluvu, ktorá bola uzavretá pred asi 100 miliónom rokov, medzi obcov a AK Kratochvíľ. Len som to dal pozrieť jednej právničke, ktorá mi odpísala. Budem citovať. Áno? Ktorá mi odpísala. Keďže som videla dole tieto dva podpisy, čekla som si, kto to je. Vieme, kto to je. Jednoznačné porušenie 357 2004. Keďže povinné zverejňovanie zmluv obce je až od 1.1.2011, toto sa vytknúť nedá. Chýba číslovanie zmluvy. Chýba príloha k zmluve, platný cenník od 1.7.2009, ak si tým menil, zmluva mala byť dodatkovaná vždy kvôli zaktuálneniu cenníka. Ako sa kontroluje reálnosť vykonania práce, alebo sa Mirnix faktúrie kdečo? Súpis vykonaných prác, kto to kontroluje? Čo je nutná príloha k faktúre? V akom dátume, v akých časoch sa posýpa, uhrňa? A v akom čase sa vykonáva zimná údržba? Je spoločnosť poistená voči škodám spôsobených tretím osobám? Dajme tomu, že by nebolo uhrnuté, áno? Vidíte von, rozbijete si hlavu, umrete. Na koho triko to ide? Ide to na triko obce. Obec sa musí chrániť aj tým, že si kontroluje svojich dodávateľov ohľadom poistenia. Musí. A pozrite si posledný prípad, čo bol v Košiciach. Zle uhrnuté, pred magistrátom, spadol, rozbil si hlavu, umrel priamo tam pred magistrátom. Kto to platí? Platí to mesto. A mesto to bude vyžadovať od svojho dodávateľa. Nikde som takúto poistku nevidel, to neexistuje. Dobre, prečo nie je kopia poistky prílohu k zmluve? Prečo nie je výpis ORSR prílohu k zmluve? Faktúra má splatnosť 10 dní od doručenia, vystavenia, od vykonania práce. PS. Toto mi napadlo, ako doma v noci napíšem lepšiu zmluvu, to by som trvala na okamžitom vypovedaní a spísaní novej zmluvy, kľudne aj s tým istým dodávateľom, ale takej, aby ste sa vy, ako občania, boli krytí a zmluva mala poriešené naozaj všetko. Toto je čistá katastrofa. Ďakujem. Chcela by som sa opýtať, pani starostka, kde ste túto zmluvu z 2009. našli, pretože keď si dobre pamätám, keď nemám Alzheimera, tak asi 2 roky dozadu som sa vás pýtala, či máme zmluvu s vašim manželom a povedali ste mi, že nie, nemáme žiadnu zmluvu. Čo sa mi potvrdilo pri kontrole, pani Balečíková, naša kontrolorka, robila kontrolu 2014-2016, dobre si pamätám? Robila na podnie Šimona Kadlica kontrolu o odpadoch, sa mi zdá. To znamená, ja mám za to, pokiaľ tá zmluva vtedy existovala, tak ste ju mali tým pádom poskytnúť pani kontrolórke. Ja ju tam neevidujem v tej kontrole, absolútne žiadna zmienka o tejto zmluve nie je.
Čiže ja som si týmto potvrdila, a nie je to osočovanie, ako hovoríte, že tá zmluva podľa mňa neexistovala. A tým, že nemá číslo, vy to neviete ani nejak dokázať. Tým, že nemá číslo, nie je nikde zaregistrovaná a mne ste 2 roky dozadu povedala, že takáto zmluva nie je. Mne ste to tak povedali, keď som to dobre pochopila, keďže nie je, je rozdiel. Dobre pochopili, tá zmluva je založená v Šanone v roku 2009. A prečo nebola poskytnutá kontrolórke našej, keď ide robiť kontrolu na odpady? Toto bola preprava, doprava, odpady. A prečo jej nebola poskytnutá? Vy ste dostali podnet na kontrolu, nie iba asi, vy ste dostali odpady ako také. Šimon žiadal všetky odpady, to znamená aj pána Kratochvíľa. Tak ja by som vám dala odmenu, keby to iba na mne záležalo. Tam boli odpady ako také, preprava, doprava a tú zmluvu sme, keď v tom roku sme tou zmluvou disponovali, ja si myslím, že vám mala byť poskytnutá. Alebo minimálne by ste mi teraz mali povedať, že ste o nej vedeli, pokiaľ by pani starostka vám ju ukázala a povedali ste, toto mi nedávajte, toto nepotrebujem. Aj prepravu, dopravu. Dobre. Takže ďakujem. Ďalej, tu chcem pred občanmi teraz povedať jednu situáciu, nech si každý spraví úsudok sám. Pani kontrolórka robila kontrolu pohonných hmôt, nakoľko tankujeme u jej manžela, u pána Kratochvíľa. Táto kontrola dopadla katastrofálne, to znamená, že veľmi dobre dopadla. Veľmi dobre dopadla. Mám ju tu citovať? Asi nie. Ja som čakala, že dopadne bez jednej chybičky, pretože 3 roky som žiadala, aby takáto kontrola urobená bola. Čiže po 3 rokoch, kedy ste mohli povedať, že teda áno, máme špičkové faktúry s dodacími listami, všetko, stasky neboli, mali sme tam dokonca pochybenie pri menovaní zamestnancovi, dali sme mu 20% príplatok, nemali sme vnútornú smernicu, čiže to sú také celkom závažné pochybenie, ja si myslím. Ale chcem zdôrazniť toto. Tankujeme u pána Kratochvíľa, aby sme ušetrili. Tankujeme u pána Kratochvíľa, aby sme zamedzili prípadným nehodám našich zamestnancov, keď idú tankovať, aby nešli napríklad do Šaščína, do Sekul alebo do Kutov. Ale pokazilo sa nám piaggio obecné. Na tom istom družstve, kde má pán Kratochvíľ pumpu, máme vzadu normálny autorizovaný servis a tam nebol nikto sa opýtať pána Šimonoviča, či toto auto vie opraviť. My sme toto piaggio naložili pánovi Kratochvíľovi na nákladný automobil, ktorý ho odviezol do Malaciek do servisu, kde to určite vyjde lacnejšie. Takže na jednej strane tankujeme, aby sme ušetrili a na druhej strane servisujeme auto v Malackách tiež, aby sme ušetrili. Ďakujem. Nakoľko je to moje rozhodnutie, kam budeme dávať auto do servisu. O pánovi Šimonovičovi som nevedela, že je autorizovaný servis. Viem iba, že v poslednej dobe sa venuje SHR činnosti. Ospravedlnenie na to, že sme to auto viezli až do Malacie? Čiže bol problém ísť za ním a opýtať sa, či je schopný toto opraviť za oveľa menej peňazí ako teraz. Som zvedavá, aká príde faktúra z tých Malací. No príde úplne za to, za čo vymenia. Takže, keďže ale prečo ste nešli za ním? Ale ja som ho nevedela, ja som nevedela, vy že... Vy neviete, že on tam má autoservis, tak akože, pardon. Čo? Hej. To je jedno.
Nikto nebol za ním sa informovať. Tak z jednej strany tankujeme, aby sme ušetrili u pána Kratochvíľa a servisovať auto budeme v Malackách. A ešte, aby na nákladnom aute pána Kratochvíľa odišlo, má to logiku? Pýtam sa. Tu sme ušetrili? Ale prosím vás, tu nejde o to, aby sme ušetrili, ale kto to opraví. Môže sa stať, že za chvíľu budeme servisovať v Seredi. Ale fľadáte peníze pro rôzne projekty. Aby sme ušetrili. Ale my nepotrebujeme ušetriť. No. My potrebujeme ušetriť iba keď chceme tankovať u pána Kratochvíľa. Prečo nemôžeme tankovať v Šaštíne? Pretože Kratochvíľ má najdražší naftu na okolí. Tak. A pani starostka povedala, že má jednu z najlepších cien, najnižších a ešte aj najkvalitnejšiu. To je všetko v poriadku. Pán Kratochvíľ, automat. 5-5 pár sekúl, ale konečne. Môžem vám povedať, že niektorí, čo tankovali, sa tu dávali problémy s autami. Aj tí, čo tankovali v Môže, podľa mňa tak či tak, my si tu nemôžeme len tak povedať, prečo tankuje tam a netankuje tam a prečo netankuje tam. To musí prejsť nejakým transparentným spôsobom. Chceme či nechceme. Ale ja už dosť dávno hovoril, že ono by bolo fajn urobiť aj výberko na pohonné hmoty pre obec. Dá sa to spraviť, dajú sa vyjednať ceny, dá sa všetko, len treba chcieť. Ja by som sa teda k tomu tiež ešte vyjadrila, ono je to v podstate len taká naša reakcia na to, aby ste vedeli, že toto je proste ten boj, ktorý tu my zvádzame, že keď sa na niečom dohodneme, že proste odpoveď je iná a že to, čo si my povieme, tak je to zase že zas inak. Takže neznamená, že keď sa na niečom dohodneme, že to tak vie a že to platí. Chodil pro naftu alebo pro benzín do sekúl, do kútu, do Šaštína. Keď tady pijáču, ktoré za deň nafrká, hlavne v čas sezóny letnej, kedy sa kosí a tak ďalej, x kilometru, hoci sa to nezdá, že by vždycky z prázdnu nádržu niekam išiel. Povíte si, spravíme si zásob. Aha, dobre, porádku. Tak natankujeme do x bantasek 20 litrových pohonné hmoty. Kde ty pohonné hmoty budeme skladovať? Lebo musíte ich nejak skladovať, musíte byť zabezpečené proti požáru, slnku a tak dále. Máme tady rovno podnosem riešení na to, aby sme si zabezpečili to, co funguje. Ne, my hľadáme dôvody, proč ne, lebo sme zaujatí, lebo toto, hento, takto, zákon a tak dále. Jako ten zákon, dobre, ano, píše sa tam. Nesmí tam být konflikt, alebo teda stred zájmu. Co je to ten stred zájmu? Myslím si, že keď verejne to je prospešné, tak ten zákon ako by to mohol akceptovať. Je to tak? Možno sem sa nevyjadrujú správne. Zkrátka, nesúhlasím s tým, aby sa špekulovalo na dovoze pohodných hmot od niekaľ iná. Jasne, akceptujem. Ale nejde iba o to, že v prípade toho, že keď pôjdeme do súťaže, môže sa prihlásiť kdokoľvek. Ale s cenou sa dá vyjednávať. Dá sa vyjednať tá cena. My nemusíme platiť tú istú cenu, čo platí bežný občan. Obec môže, keďže je veľkoodberateľ, môže mať oveľa nižšie ceny. Dá sa to dohodnúť. Dá sa vybaviť všetko na svete. Len sa musí chcieť. Fakt. Prosím vás, to je veľmi veľký odberateľ. Tu celá sociálna poisťovňa niekde odberá, robia si takéto zmluvy, hej, ale obec není veľký odberateľ. Janičku, ja som chcela na margo toho, že ja nenamietam, že niečo robí pán Kratochvíľ, alebo že sa niečo robí iba u pána Kratochvíľa. Mne vadí momentálne, že sa musí tankovať iba u Kratochvíľa, pretože oni keď v tom Šaštíne sú a majú prázdnu nádrž, oni tam nenatankujú. Oni ešte dojdú sem a tu sa natankuje. Toto mi vadí, že není to
také, že idem rozmýšľať transparentne a efektívne v tom, že som v Šaštíne, tak tam natankujem. Oni vždy musia sa vrátiť do Jura a tam natankovať. Idú na Tonky treba, mali by cestu do Šaštína, musia aj z Lojzovi natankovať. Toto mi vadí. Prečo je to takto? Prečo to nemôže byť tak, že keď idú do Kútov, nech natankuje v Kútoch? Nikdy sa to nestalo, lebo tam majú založené karty u neho a je to zakázané. Tak akože o čom to je? Toto je nejaká spravodlivá súťaž, alebo čo je toto? Ja z celej tejto debaty, čo sa týka PHM, mám dojem, že nevidím tú transparentnosť, jak ty spomínala, ale zároveň nevidím ten dôvod, proč by sa on nemiel kvázi legalizovať, aby sa od neho mohla obec brať. Ale toto nikdy nikto nenamieta. Ale ja nemám ani problém s tým, a to pani starostka veľmi dobre vie, ja som nikdy nenamietala to, že pán Kratochvíľ robí práce pre našu obec. Nikdy som to nenamietala, dokonca sama som bola iniciátor, aby sprostredkovala stretnutie so svojím manželom, že sa chceme s ním sadnúť, že sa chceme porozprávať o prípadnej ďalšej spolupráci. Toto bolo zmetené zo stola, bolo to zamietnuté. Čiže my sme urobili, čo sa dalo. Nech to není verejný. Takéto nič ste nepovedali, takže... Ja som vás, pani starostka, toto je najjednoduchšie, čo môžete povedať. Ja som vás vyzývala minimálne trikrát na to, aby sme si sadli, aby ste vášho muža sem zavolali. Za ďalšie, osočovali ste tu teraz pána Vlka, ktorý tu neviem, či je alebo nie je, nemôže sa brániť. Takže pán Vlk tu bol minimálne na dvoch zastupiteľstvách, kde sa chcel s vami rozprávať, aj s nami poslancami. Chcel predložiť svoju ponuku. Opäť ste to zmietli zo stola. A nechcete, aby som povedala vetu, ktorú ste vyslovili, lebo určite ste ju nepovedali. Takže bavme sa tu normálne, seriózne, dobre? Tak, má právo sa zúčastniť, samozrejme, toto mu nesmie byť upreté. To je iba dojem. My sme rovnáno, treba sa pýtať, treba takto komunikovať, máš iba taký dojem. Ja som povedala, že nesmie byť diskriminovaný, je tu v dedine, má tu tie mechanizmy, nech to robí. My, poslanci, jediné, čo sme chceli, bolo transparentnosť, chceli sme vidieť zmluvy, chceli sme vidieť toky peňazí a keď to nevidíš, tak jednoducho začneš protestovať. Všetko dávané od každého jedného, či je to živnostník, či je to konateľ SROčky, to je jedno. Tak nech to je žiadané aj od neho. Ale poviem, že to je koľkokrát stačí u ľudí, ktorí nesú znali týchto skúseností, aby si spravili subjektívny názor, hlavne negatívny a ne. A ne a proč a tento a on má a tak ďalej. A toto je najväčší problém v našej obci, čo mňa veľmi mrzí, pretože tá negativita už tu je taká rozšírená, že už z komára somára spravíme, ale neopýtame sa na tie dôvody. Najlepšie je povedať, že ja môžem za vývoz žum, že pán Kratochvíľ s tým skončil. Ako ja neviem, čo ja s tým mám spoločné osobne. A nespokojní poslanci. Tí nespokojní poslanci chceli vidieť faktúry, chceli vidieť verejné obstarávanie, chceli vidieť, z čoho vyšiel. My chceme vidieť, že to je všetko tak, ako to má byť podľa zákona. Bohužiaľ. Marta, vy chcete transparentnosť aj o 300 eurových faktúr. Do 5000 sa nemusia dávať žiadne verejné obstarávanie, cena bez dane, podotýkam. A okrem toho, keď si myslíte, že trikrát do mesiaca vo februári napadne sneh, že tu budeme robiť nejaké zmluvy, alebo nie. Akože to vlastne je možno hodnota 1000 eur. Môžem sa na niečo spýtať ešte pri tomto? Za každé natankovanie sa berie bloček, alebo je tu otvorená faktúra za celý mesiac? Aj. To sa robí aj. Tankovať sa chodí na faktúru. Pozrite sa na kontrolnú správu o PHM, tam je jednoznačne napísané, či to tam je, alebo nie je, chýbajúce bločky, ale tu ide nám o to, že ja som strašne šťastný, že pán Kratochvíľ tu je, lebo minulý rok
Minulý rok, keď bola tá kalamita, že sme sa išli pozabíjať po ceste do Senice, všetky cesty boli neprejazdné. A ja som vošiel do Jura a tuto to bola rozprávečka. Perfektne, perfektne uhrnuté, posypané, všetko bolo to na top úrovni. Na top úrovni. Ale tiež, predstavte si to, že ide s tou radlicou a poškrká vám auto. Koho? Kto bude niesť následky? Obec. Obec to bude vyžadovať od koho? Od svojho dodávateľa. Je ten dodávateľ poistený? Ak urobí škodu väčšiu, čo ja viem, že zbúra dom, my zaplatíme ako obec zbúraný dom? Poistka musí zapísať čerpania tých THM. Takže občas som tam pracoval aj do kúzina, ktoré patrí pod obec. A bol to realizované asi tým spôsobom, že natankoval som. Spokojne mi bol vydaný dodací list, ktorý som ja bol povinný odovzdať tu na úrade, úradničkám, aby si to oni mohli porovnať s faktúrou, ktorá im príde. Tak toto asi bolo. A o tom poistení, to by som pochyboval, že on nemá poistené svoje stroje ako podnikateľ. Ja neviem, ale no určite ako podnikateľ ich musí mať poistené. A oni by mali byť súčasťou tej zmluvy. Všetky tieto veci, ktoré som čítal o tej kartičky, by mali súčasťou... Povinné zákonné poistenie musí mať každý. Janku... Janku, toľku... Dobre, ale spôsobí, ja to ale však poistenie zodpovednosti za škodu má aj on, ale máme aj obec, takže to... Je tam súčasťou tej zmluvy? Nie je tam. Je tam číslo, ale mám to čítať od začiatku. Ale nie, ja viem, čom... O čo ide? Ale viem, o čo ide, aby sme boli my tu chránení, že transparentne to vyhral tento, pretože je najlepší, najvacnejší, má poistku, má na to najvyššie detaľné. Keď sem príde akýkoľvek úrad na kontrolu, nemusím sa báť doma, že niekto z nás pôjde do basa. Nemusím. Ale u PHM sa nedá povedať, že kedy je najlacnejší, tam sú pohyblivé ceny. A čo sa týka uhrňania, sme si povedali, že za tých, ja neviem, keď trikrát na minulý rok si zoberme situáciu, v januári napadol sneh, čiže sa prevažne v januári uhrňalo. Pozrite si, za koľko asi sme my proste z rozpočtu dali peniazy. Však to není ani, to ne, určite nebolo 2000 eur. Ale mne ide o to, že fakturuje sa na základe čoho? Kto kontroluje počet vykonaných prác? Kto kontroluje to, koľko výjazdov bolo spravených? Ale... Koľko sa zhrňalo? Koľko sa pri tom najazdilo kilometrov? Kto toto kontroluje? Pretože to je súčasťou tej faktúry. Áno, to je súčasťou tej faktúry. To je súčasťou tej faktúry. A dajme tomu... Prepačený, obrazný prípad, som ožratý, prekliknem sa o 36 km cenami stupne o toľko to. Ako to zistí moja účtovníčka, že ja som toľko neprešiel, že prešiel som o 36 km viacej? Ako to zistí? Nezistí to vôbec, len povie, áno, OK, je to OK. Hotovo. Zodpovedná osoba, ktorá bude kontrolovať, či sa vykonané práce, ktoré sú v tej zmluve, naozaj aj vykonali. A či sa fakturované práce rovnajú tomu, čo sa vykonalo. Takže pani starostka, posledný krát sa pýtam vaše záväzné stanovisko k výberovému konaniu. Prebehne vo válka? Vaše pevné rozhodnutie, dobre, super, ďakujem. A ešte som sa chcela opýtať, aj keď to sú teda podľa vás nízke faktúry, podľa mňa aj 100 eur je dosť peňazí. Máme tu z polovice decembra faktúru od firmy Česta v tvárnice Rockford Cement, čo sme robili v decembri. No, niekde murovali, alebo čo sme robili, suma 536 eur. Mi to tak padlo do oka, že čo sme tam robili v polovici decembra. Tvárnice Rockford Cement v sume vyše 500 eur. Ale že čo sme robili? Tak to není tak dávno zase, aby sme si to nepamätali. Máme
To je v poriadku, len teda ja si myslím, že prehľad by ste mali mať, to už není málo zase cez 500 eur. Potom som žiadala na porade, som vás poprosila, či by ste mi spravili štatistiku vyťaženosti nášho právnika. Že či to, čo mu platíme paušálne, aj ho tým vyťažíme, pokiaľ nie, buď ho prestaneme platiť, alebo sa dohodneme teda, že... A čo sa týka právnika, vy ste chceli právnika, ktorý podá najnižšiu cenu. A teraz on podal paušál. Predtým sme nemali na paušál, tento podal najnižšiu cenu, 120 eur je paušál. Jak mám kontrolovať jeho vyťaženie? To, keď sa mu niečo zadá, tak on odpíše. Ale akože, proste, či je to veľa alebo málo, či v januári je to 4 krát, sme ho oslovili, a vo februári len 2 krát, tak akože to považujete, akože, že to není vyťažený, alebo jak to treba? No to možno považujem, že je málo vyťažený, tak asi treba, aby sme si asi urobili nejakú organizáciu zase voči nemu práce, že teda pokiaľ nebudeme mať voči nemu nič ten mesiac, dajme mu treba z nejaké VZN-ko skontrolovať, urobiť, alebo dať návrh, po prípade smernice, jedno s druhým, z tej právnej stránky, myslím. Lebo pokiaľ ho nemáme vyťažovať, tak na čo ho platíme tým pádom? My sme to mysleli v takom zmysle slova, že keby sme my ako poslanci potrebovali právnu pomoc, čož momentálne, keď sa vás opýtame, tak vieme to od vás, ale v prípade, že naozaj nie je vyťažený za ten paušál, ktorý dostáva, tak nevidím zmysel v tom, aby sme to platili. Ja by som mal ešte otázku, ako sa bude tým občanom vyvážať na tie župy. No, to vlastne stále. To myšlo, ja som neziskej, jaká bude filozofia toho? Ja už to viem, ja vám to poviem. Ja si pozíci kúpim, čo je padlo, a veškeré voka tam na ulicu, nech sa obec stará. A uvidíme. Pretože není ani vyvešené na obci, kto by mohli vyvážať, jeho telefónne číslo, nic. A župa sa mne plní. Zabezpečenie robí tá oslovy dvoch.
dvoch, troch, štyroch, čo vedia, že môžu. A zverejní, pozrite si odec záloh, pozrite si, dajte si vývoz žunt. Niektoré obce majú zverejnené. Pre našu obec vyváža žunku, telefónne číslo a jeho meno, hej. A už občan sám si jem zavolá a dá si vidieť žunky. Týmto povinnosť obce končí. Zabezpečuje verejnoprospešné služby. Zase to... Likvidácia odpadu, akože to, čo ste povedali? To je verejnoprospešné služby. Najmä nakladanie s komunálnym odpadom a drobným zároveň. Zase iné, to sme už mali verejnoprospešné služby pri dotáži. Ale to je ďalej, aj odpadovými vodami a miestnou verejnoprospešnou službou. Asi máte každý zákony, no? Výpovedná lehota v tejto
v tejto objednávke 3 mesiace. 3 mesiace. Takže pani starostka predtým, než to vyhlásila, by to mala už 3 mesiace predtým vedieť, alebo ešte bude pán Kratochvíľ 3 mesiace vyvážať. Takže je to dostatočný čas na to, aby sme my našli niekoho iného. Hotovo. Šľúst. Pán Kratochvíľ napísal, že bude vyvážať. Za vysoké strany. Áno. Nikde to nie. Že keď obec má riešiť, tak to máme riešiť spolu s obecným zastupiteľstvom. A tým pádom by... No, ale zde by si kúpiš do prdele. Za 86 rokov to riešiť. Ja nemôžem za to, že nám povedala. A kto to môže jasná? Ja vedím. Predtým ste rozprávali, že vám tam pekal ráno ľudí, ja neviem, traktor. Máte tam dva, prečo ste sa neopýtali suseda? Pretože sused má 7 kubík kolej a ja mám 10 kubík kolej. Jeden jedna, sedem a druhý krát vám vyhore zase. A peď si ten traktor, ktorý to chčie, z vrchu dolu ten olej. Takže ja poprosím, až to tam prijede, tak vám sa volám určitú číslo a vy nebudete ten olej potom pekne vysáť z toho pozemku, áno? Dobre. Dobre, ďakujem. Ja by som chcela ešte povedať. Nehádajte sa, až sa nájme. Je to jediné číslo, ktoré bolo uverejnené na webovej stránke obce, hotovo, šlo celý problém je vyriešené. Ide o to, že aké číslo by to malo byť a či je schopný vyvážať to na čistiare. Nemôžete niekomu povedať, že to vyváža do polície. Ja by som sa chcela opýtať, našla som zmluvu na internete, na našej stránke, Výskumný ústav vodného hospodárstva. Ja by som sa chcela opýtať, že čo sme to tu podpísali a že teda čo bude z toho pre nás vyplývať. Lebo to sa týka tých rehákových hoší tam, toho pozemku, lebo oni si tu dali nejaké, že monitorovacie zariadenie na sledovanie znečistenia podzemných vôd. Ktoré má, proste je to 50x50 cm, je to hĺbkový vrt, ktorý umiestnili na pozemku a jediný náš akože benefit je ten, že môžeme od nich žiadať každý rok rozbor vody, lebo oni sú povinní dávať tento rozbor vody a my, akože, keďže sme súhlasili s tým, že to môžu mať na našom pozemku, tak tento rozbor nám poskytnú. A kde to je, že na akom pozemku tam, v tých hoškách? A to si oni našli, alebo to vy ste ponúkli? Oni proste mali nejaký prieskum tohoto územia a našli si tu dva pozemky a potom akože si vybrali ten, na ktorom to je. Takže je to... Na hliníku čo je, aký vrt? No a tu je ešte teda napísané, že dostaneme 30 eur za rok za toto? Či to máme namiesto tohoto? No 30 eur, no tak dostaneme, no. No ale akože to, ale už iba to, že budete vedieť, aký je ten rozbor tej spodnej vody, tak to si myslím, no tam v tých hošach to bude určite dobre. Dobre, ďakujem všetkým za účasť na dnešnom zasadnutí. Dovolím si ho ukončiť, nakoľko už je 21 hodín.